Tak ahoj a dobrý den. Já vás vítám u dalšího rozhovoru ze série rozhovorů s typama. A tentokrát jsem si pozvala 3 zástupce, kteří se narodili do těla reflektora nebo do energetického typu reflektora. A musím říct, že jsem velmi zvědavá, jak to dneska bude probíhat, protože reflektoři jsou opředení hodně tajemstvíma a je jich zhruba 1,4% na planetě. Ale dost bych si myslela, že v Čechách a na Slovensku jich je teda víc, protože já jenom mám v databázi asi 38 lidí jsem napočítala, jo? Takže nemyslím si, že to je u nás úplně výjimka. Tak dovolte mi přivítat, já to vemu takhle od zhora dolů, jo? Takže Lenku Taru Martinovou. Ahoj Lení. Ahoj. S Lenkou já se znám z různých kurzů a taky Lenka hrá na gongy, takže to bude takový zajímavý propojení. Pak tady vítám Ruženku Turčinovou. Ahoj Ruženka. Ahojte, ahoj Andy, ahoj všetkým. Ahoj. My sa takisto poznáme z kurzov, z výcviku, takže aj ty chodíš do všetkých mojich možných rôznych kurzov, takže máme takú spolu už dlhšiu históriu. To možno potom môžeme povedať, jak sme sa zoznámili, lebo to je tiež vtipné vlastne. A vítam tu ešte Braňa. Ahoj Braňo. Ahoj. A s Braňom mám veľmi zvláštne zoznámenie, takže to tiež vám určite rada poviem. A aj vás sa chcem spýtať, ako vy to vnímate. A ako ste už zvyknutí, je to československý rozhovor, to sa proste nedá nič robiť, lebo ja som sa narodila v roku 79 v Československu a trvám si na tom, že v ňom stále žijem. Takže proste ja možno ešte asi fakt verím, že sa to raz znovu spojí na nejakej úrovni, alebo aspoň energeticky to tak vnímam. Takže ja aj v kurzoch ostatných proste prepínam podľa toho, ako kdo rozpráva. Takže Leničko, možná trošku pardon, dneska to bude možná víc slovensky, jestli to nevadí. No. A možná já bych se asi na úvod chtěla zeptat, jestli jste narazili v tom, když jste potkali tu svoji mapu poprvé, jestli vás to překvapilo, nebo jestli jste tušili, že jste nějak jako minoritní, nebo že vás není moc. Co tam bylo jako to první, když se s tím potkáte, když to vidíte namalovaný? Co to dělá v tom člověku? Těžká otázka hned, že na začátek. Možná můžu? Něco mě napadlo. Mě to jednou dcera před 3 lety, já znám Human Design asi 3 roky, a mě to moje dcera, který teď bude 28 let, je to moje druhé prostřední dítě, a tak ona mě to o Vánocích to udělala nám všem jakoby členům rodiny. A mně to přišlo strašně zvláštní, že to je takový nějaký jako bílý a nic. A přitom já jsem se jako od 20 let zajímala o různé typologie, o Enneagram a MBTI 16 typů a ještě barevnou audickou typologii od Pamaly Oslí. To bylo taky zajímavý a tam jsem taky ve všem úplně jako minoritní typ. Ale mě to reflektorství mě nějak jako vůbec, nějak jsem se do toho nepoložila. A pak jsem vlastně od Vánoc v dubnu jela na Tenerife s 12 ženama a strávila jsem tam s nima 12 dní. A bylo to pro mě naprosto úplně jako takový zásadní pobyt a zlomový okamžik. A dcera zrovna přijela z Brna ke mně domů na návštěvu hned druhý den, co jsem se z toho Tenerife vrátila. A já jsem jí vyprávěla historky a zážitky z toho Tenerife a to, jak na mě reagovaly ty ostatní ženy. A ona mě říkala, mamko, prosím tě, už se na toho reflektora koukni, protože ty jsi je tam normálně všechny jako povznášela. A takže od té doby našla mě asi video tvoje, jak mluvíš o své rodině a o svém muži, který byl tady, prozrazuju, taky reflektor, jste spolu žili. A takže tohle vlastně video jsem slyšela jako první a prostě mě to odstartovalo to. Odstartovalo to flow human designovský, takový moje, no. Hezký, děkuju. A měl jsi tam nějaké jako překvapení z toho, jakože trošku to je jinak, nebo ti to spíš zapadlo? Určitě zapadlo. Já si myslím, že se určitě děje, když se takhle jakoby zvlášť možná my, ta minoritní skupina, jakoby najdeme v tom, nebo objevíme vlastně to reflektorství, tak jako mě fakt padaly jakoby kameny ze srdce, nebo tíha ze srdce, že jsem normální. že to, nebo normální úplně nejsem, ale... Divná, ale je to OK. Aspoň jako ostatní lidi kolem mě, většinou 99 lidí, který potkám, nejsou jako já, to je pro nás těžký, takže jsem ráda, že jsem tady trošku mezi svými a moc jsem se na vás těšila. No prostě odpovídá to tam na něco, co já žiju, tak najednou to čtu tak, jak já to mám a
dokonce i můj muž v tomto začal nacházet, takže nám to na ledacos jako odpovědělo, takže to i pochopil některé věci. Mhm. Krásný, děkuju. Ruženka? No ja poznám Human Design asi od septembra 2021. A ja som bola v kurze u Denisa Žiha-Palečkova a tam proste v tej ženskej skupine sme to riešili, že zrazu tam padla zmienka o manifestorovi a Denisa to vedela vlastne okomentovať nejaké, a tak ma to zaujalo, že to je zaujímavé, že to som nikdy nepočula, to si idem vygenerovať. No a prišla tá mapa a pre mňa to bolo veľké aha, lebo ja to tak aj spätne hovorím, že môj život sa delí do dňa do human designu a potom po human design. Ale v tom zmysle, že konečne som sa niekde našla, konečne ma niekto ako keby zadefinoval. A to, čo som od malička cítila a vnímala, že nejak zvláštne, ako ja pozerám na ten svet, že nie som ani taká ako moja sestra, ani môj otec, ani moja mama, ani kamarátka. Proste nikde som sa nevedela zaradiť, tak toto bolo niečo, čo mi to vysvetlilo. A samozrejme, ja som ani nevnímala, že to mám nejak inak, lebo tú našu citlivosť, ja som si myslela, že každý to tak vníma. Že každý vie, že keď príde do aury druhého človeka, že proste si ho nacítiš, že to všetko cítiš, že si občas ako barená, alebo proste to v tebe úplne zodvihne všetko, že to tak všetci majú, ale tak nikdy som to neskúmala, nepýtala sa na to, že ako to vlastne tí druhí pociťujú a tak pre mňa to je jeden zásadný milník, by som povedala, veľmi, veľmi. A potom si pamätám to obdobie, ako som sa stále viac a viac k tomu vracala a samozrejme nerozumela som nič tomu základnému. Ale som bola taká odhodlaná, že chcem to preskúmať, chcem vedieť viac a už potom to šlo. Takže rada, že to existuje vôbec. Hej. A vnímala si tam nejakú fascináciu, keď tak veľa informácií sa otvorí v tom human designe? Jak toto sa vstrebáva v tom systéme, vieš, u vás ma zaujíma? No veľmi, ja som veľmi tým fascinovaná a tým, že ešte ja som narodená do tej štvrte mind, vieš, do tej prvej reflektorskej, takže... Iniciačnej, hej, iniciačnej skrze myseľ. Ja som neustále fascinovaná, myslím, že ešte po 20 rokoch budem fascinovaná, že kam ma to ešte zavedie. A teda Sanka mi padá tými rôznymi údajmi, že kam až všade to ide a kde až môžeme ísť, tá kozmológia a ja neviem čo, že proste také nepreberné množstva sú tam, veľká inšpirácia pre mňa a chcem všetko vedieť. Vždy som mala taký sen, že ja by som najradšej ako keby skočila do tej mapy a išla tými rúrkami, vieš, a že plávala a vlastne pochopila, že čo je to tá energia, lebo jedno je, čo tam máme napísané, ale čo to znamená presne, vieš, táto kvalita. Tak to mňa veľmi fascinuje. Krásne, krásne. Ďakujem, super. Bráňo, tebe, pamätáš si na tú dobu toho začiatku? Už to je strašne dávno, pre mňa to bolo december 2015. Už mám iba také útržky z toho. Viem, že som si hodne uletel na tom, že ja som ten vzácny 1%, hej. Jednorožec. Hej. Takže to som videl, jak sa to tam hneď chytilo to egičko a mysl s tým začala robiť kadejaké blbiny. Videl som, že mi to hodne pomohlo, dalo mi to taký, nejaké odpovede mi to dalo, musím povedať, že mám pocit, že mi to dalo viac otázok ako odpovedí. Ja som, keď si to teraz berem z toho, čím som si všetkým odtedy prešiel, ja som bol vtedy strašne stratený v hlave. Ja mám aj background, vyštudovanú aplikovanú matematiku v prostredí, ktoré je hyperracionálne, analytické, takže ja som mal problém vôbec aj nejak sa dostať k vlastným emóciám, prijať aj to, že existuje niečo mimo nejakej analytického spektra a neviem, beží mi strašne veľa vnemu z tých všetkých 10 rokov a úprimne neviem, že čoho sa mám chytiť. Hej. Ak máš nejakú otázku, čo by sa chcel opýtať, aby som to nejak vedela troška usmerniť. Vyjasnilo ti to napríklad, hej, čo ma zaujíma,
to, že vy ste trošku inak programovateľní, než my definovaní? Je, že sme iný princíp tam je, práce s tými vplyvmi vesmírnymi, než u nás? Vieš čo, v tej dobe tie informácie boli tak generické pre reflektorov, že vtedy mi to až tak veľa jasnosti nedalo. Ja som si potom na nejakých pár rokov ten human design môj od života odišiel, potom sa mi vrátil a vtedy som si ho začal ako keby viacej študovať a viacej hľadať nejaké informácie priamo už od Raúruhu, nejaké nahrávky a tam som začal vnímať, že OK, tu už začínam rozumieť, že to máme naozaj v mnohých veciach inak. Lebo ten výklad, ktorý som dostal, bol fajn, otvorilo mi to oči, ale hovorím, že mal som mnoho viac otázok, ako som dostal odpovedi. A keď som mal potom tieto nahrávky, tie materiály, tak to bolo super. Vtedy som začal chápať, že fakt to mám hodne inak. A začali mi dávať zmysel aj mnohé tie veci, ktoré som zažil. Vlastne jedna vec, áno, čo si pamätám doteraz, a to neviem, či to stalo už pri tom výklade, alebo až neskôr, nie, to bolo až neskôr. Lebo tam bolo aj také tie dynamiky, že keď spím s partnerkou v jednej izbe, v jednej posteli, ja som zažíval šialené veci, ako ja som potom zistil spätne, že to boli všetky tie partnerky, generátorky a väčšinou sme spávali oddelenie, oni bývali u seba, ja u seba a keď prišli ku mne, alebo ja ku ním na pár dní, tak ja som nebol schopný zaspať. Ako vo mne sa točila energia a ja tam zúčalo neviem čo. A potom, keď mi hovorili, že OK, že ja naberám do seba a že to tam proste ešte násobím, ja som to extrémne cítil, hlavne večer a v noci. Ako mne to tam veľmi pomohlo si uvedomiť, že OK, ja fakt potrebujem spať sám. Ono sa to potom nejakým spôsobom menilo a vyvíjalo, ale toto bol pre mňa dosť eye-opener. A druhá vec, ten spôsob rozhodovania. Mne to veľmi pomohlo si uvedomiť, že OK, že to rozhodovanie mám úplne inak. Že je v poriadku, že sa mi to viackrát za deň mení, že sa rozprávam s jedným človekom, poviem mu, že jasné, super vec. Na druhý deň sa rozprávam s niekým a hovorím mu úplný opak a ja už som potom mal také, že asi by som potreboval vyšetriť, lebo ako to teda nie je úplne v poriadku. Takže toto mi hodne odľahlo, že to OK. Super. Ďakujem. No, ja vám poviem, jak ja som sa zoznámila so svojím reflektorom, lebo to je tiež story. Ja keď som ho stretla, tak som pracovala a predávala som auta asi 2 roky v Renaulte a môj šéf sa rozhodol, že mi musí nájsť muža, lebo ja v práci trávim veľa času a kde ho nájdem, že? Tak jeho dcéra mi podala inzerát na zoznamku a on každý týždeň kontroloval, či som išla na to rande. Oni mi vyberali tú schránku. Hej, mi to napísali, že teda ma idú zoznámiť. No a ja som vždycky prišla strašne znechutená z toho rande, ale raz som teda na jedno šla, ktoré som 2-krát zrušila, ale on vydržal a to bol ten reflektor. A ja keď som ho stretla, tak ja som mala pocit, že on je z inej planéty, ale že ho poznám celý život. Lebo jak tam nebolo nič fixné a ja som veľmi fixná projektorka, tak vlastne on sa dokázal úplne naladiť na mňa a pri prvom rande mi podal ruku a mi hovorí: ty budeš moja žena, budeme mať spolu 2 deti, syna a o 4 roky mladšiu dcéru. A to bola akože asi druhá veta, čo mi povedal. No tak to tak je, máme spolu syna, dneska 18-ročného a 14-ročnú dcéru a presne tak to bolo, jak povedal. Takže mňa to úplne fascinovalo, že mi prišiel jak z inej planéty, úplne akože mimozemšťan, hej, že nie že lepší alebo horší, ale proste iný. A potom čokoľvek som študovala, eneagram, psychológiu, paroterapiu, management, psychológiu vedenia ľudí, tak vždycky ten môj muž na nič nesedel z tých typológií, akože vôbec. No a potom už sme spolu neboli, my sme boli spolu 14 rokov, už sme rozvedení asi 8-9 rokov a keď už sme spolu neboli a poznala som human design, tak mi sa tak uľavilo, že to je ono, že to je to, čo som sa všetkým snažila vysvetliť, že on je v niečom, nie že extra, ale zvláštny a iný. A potom už aj spätne sme spolu neboli, ale keď som mu to mohla povedať, tak jemu sa tiež uľavilo. Hovorí, aha, tak dobre, no tak keď to má nejaké meno, tak ja som rád, keď ti to pomôže. Hej? Ale nejak akože extra sa k tomu nevyjadroval. A dokonca on má pomalé tóny, Bráňo, on má 5 v tele a 1 v mysli, ale nie je ochotný robiť rozhovor, hej, čož ja chápem, jeho vôbec tieto veci ako nebavia, tak len som vám chcela povedať, že akože skoro sme ulovili, ale úplne sa to nepodarilo, ale myslím, že na to pozrie a rád.
A takže to bolo môj život s reflektorom. A určite mňa veľmi ešte iná reflektorka v živote ovplyvnila a konkrétne v human designe. Ja fakt za svoju učiteľku považujem Zuzku Michalíkovú reflektorku, ku ktorej som chodila celý výcvik na individuálne doučovanie a proste veľká vďačnosť, čo ona mi dokázala predať, lebo wow, že akože to je vesmírna knihovňa, to nie je ani Alexandriska. Takže ja mám veľmi rada a veľmi rada sa s vami bavím a mám dosť reflektorov, ako v bežnom živote asi 5-6, akože blízko mňa v realite, tuto, kde žijem. Takže na nejakej úrovni asi, ak som fixná, tak nejak spolu vidíme, alebo ja mám pocit, že vidíme, ale je to vlastne veľmi fajn tá energia pre mňa a vidieť tú mapu vlastne vašu mne strašne veľa osvetlilo. Akorát bolo zaujímavé to, keď sme sa vo výcviku učili o reflektoroch, mne tam prišlo strašne málo tých informácií. A čo ma veľmi odradzovalo, bolo to, že ja som veľký fanda aj do astrológie, aj do iných vecí a šťoura, že vlastne predsa vy máte takisto 26 aktivácií, 13 za 13, ako my všetci, tak prečo by sa tá mapa mala akože inak popisovať, keď tam nie sú tie celé čiary, hej? Ale to dnes práve by som na vás rada ukázala, lebo vy viete, a Ruženka veľmi vie, že skutočne sú tam všetky rovnako dôležité aktivácie planét ako v akejkoľvek inej mape. Akorát je tam iná energetická dynamika, ale to je za mňa prvých 10-15 minút výkladu, kde sa to vysvetlí a potom už sa ide, aspoň ja tak pracujem, že ideme do tej hĺbky. Takže budem rada, keď aj s vami na toto dneska pozrieme, lebo ako úprimne si myslím, že aj keď nikto nemá okolo seba reflektora, že to zaujíma ľudí. Ja keď som vymyslela, že budeme robiť tieto rozhovory, tak mne sa pýtali ľudia, a reflektorov už máš? A už si akože zohnala. Hovorím, áno, už máme. Lebo napríklad Lenku, hej, Leni, že o tebe přemlouvám na rozhovor, ja neviem, 3 roky? Dlouho. Viď? Dlouho. Tak som fakt ráda, že teda nakonec to klaplo, no. Jo. Tak ja asi s dovolením teda dám vaše mapy, aby si to lidi navnímali, i hlavně, kdo jste vizuální. Jako určitě se dá poslouchat nás v autě, to není problém, jo, ale přece jenom si myslím, že když si to ukážeme na něčem, že to je taky má velkou cenu. Asi začnu tím, že ta mapa, když je otevřená, tak to neznamená, že je totálně zranitelná. Asi bych rovnou řekla na rovinu tu první takovou jako ten omyl, že všechno, co je bílý, je zranitelný, protože si myslím, že daleko zranitelnější je třeba projektor tím typem aury, anebo někdo, kdo má hodně center otevřených a jinak je definovaný, má nějakou definici, ty jiný typy. Tak nevím, jestli možná jak to vnímáte u sebe s tou zranitelností nebo citlivostí na vlivy druhých, protože když se člověk potká s human designem, tak častokrát vidí u reflektora takový ten obrázek toho vojenského radaru, jo, že někdo, kdo furt jako skenuje. Tak já nevím, spíš byla bych ráda, kdybyste to řekli jako svými slovy, jak vy to vnímáte. Co to dělá to tělo nebo ta aura? Tá zraniteľnosť, hej, to, presne ako si to povedala, ja to skôr vnímam, že reflektory vedia byť neskutočne stratení. Toto skôr vnímam ako častý jav k tej aure, neviem, možno ako Lenka alebo Ruženka majú niečo, ale toto som chcel akoby tak doplniť. Tú strátenosť myslíš, že sú strátení vo svojom živote, alebo že sa nevyznajú, že nemajú tam takú tú stabilitu a snažia sa ju nejak zohnať? Alebo ako? Strátenosť som myslel, zažil som rôzne spôsoby strátenosti. Je to taký, možno je to moja nejaká skúsenosť tých reflektorov, ktorých som ja zažil nejak v okolí, ale jednak stratený v hlave veľmi, uchopovanie toho sveta. Tým, že málo ktorý reflektor sa dostane k týmto informáciám, ako je human design, tak väčšinou sa snažíme niekde zapadnúť, porovnávať, fungovať ako ostatní a proste to nefunguje. Nakoniec človek má pocit, že veľa tých reflektorov sú pokazení, že je niečo zle a potom je tam taká tá stratenosť. Ja to neviem inak vyjadriť úprimne. Ako proste toto mi tam častokrát išlo, že keď som stretol nejakých, hej, v tom z môjho pohľadu nepravom ja, alebo v tej hlave veľmi, že kúkam, že fú, okej, stratený, okej. Ako, ja som tam
bol veľmi intenzívne sám, takže um, je to teraz už čosi lepšie. No, nemám lepšiu odpoveď na to. Ja by som možno krátko k tej citlivosti, že áno, tá citlivosť je tam, keď v podstate stretnem niekoho a treba som s mužom a ja hneď vnímam, jak on prichádza, že v akej nálade je. On nemusí dať nič na sebe vedieť, ale ja viem, že čo sa v ňom deje. Ale viem, že keď od neho zase odídem, tak ono sa to stratí. Čiže ja si nepripadám vôbec byť nejaká zraniteľná v zmysle, že by som mala nejaké rany veľké. Práve že naopak, práve že všeličo sme zažili v tom živote, ale nemám pocit, že by som bola nejak veľmi traumatizovaná. Že ako keby som sa vždy nejak odťukala, proste zabudla a ja strašne zabudám. Ja neviem, ak to vy máte, ale ja tá moja pamäť je, ja zabudám veľmi rýchlo. Akože čo si nepotrebujem, ani si nepamätám. Chvála Bohu. A nemala si s týmto problém predtým, ak si vedela o tom, že si reflektorka? Okay. Lebo ja som extrémne, proste v rôznych prostrediach som bol veľmi rôznorodý v tom prejave, či už ako som rozprával, ako som sa vyjadroval, ako som sa choval. To áno. Mňa to strašne rozhadzovalo. Keď sa potom tie skupinky stretli niekedy, ja som nevedel, že čo mám vlastne robiť, lebo proste pri nejakej som bol nejaký, pri nejakej skupinke inaký a zrazu sa tí ľudia nejak, alebo tie skupinky stretli a ako mňa to vtedy hodne rozhadzovalo. To som si všimla, že to tak je, ale som to nevedela vysvetliť, že čím to je. Moja mama vždy hovorila, to je zaujímavé, že ty sa vždy tak poopičíš aj po partneroch, alebo ideš na východ a ty automaticky prepneš do východňarčiny. A nikto ti to tým pádom asi nejak nevyčítal, hej? Že... Nie. Bolo také zvláštne, ale ja som si to nevedela vysvetliť, že čím to je. Že som volala do Ameriky a automaticky som nabehla presne tak, ako tá protistrana rozprávala, že som rozprávala rovnako. A moja mama tiež hovorí, to je zaujímavé, že ty proste hneď vieš, ako keby si splynula s tým človekom. No, tak to mám, no. Možno to je ten rozdiel, že keď tá citlivosť alebo tá premenlivosť je prijatá tým okolím a že ten reflektor potom si z toho nevytvorí nejaký problém. OK. Ja do toho vstúpim, lebo je to vidieť úplne ikonicky, čo vy rozprávate, je vidieť vo vašich mapách teraz, hej. A ja začnem Ruženkou, lebo vy máte otvorenú mapu, hej, a máme 3 centra vedomia. Máme ich, prosím vás, všetci, či sú vyfarbené, či sú biele, je to jedno, máme ich. Biele, hej, u vás sú biele, ale to neznamená, že akorát to neznamená fixnosť, skôr to znamená väčšiu ostražitosť v tých centrách uvedomovania, väčšiu bdelosť, by som povedala. Samozrejme, z rodiny pôvodu to môže znamenať aj to, že ste tam nachytali viac podmieneností a viacej zmetkov a bordelov a tej zmetenosti, čo popisoval Braňo, takisto môže byť, hej. Ale len pripomeniem, že máme centrum uvedomovania slezinu, inštinkty, intuície. Otvorná slezina je telo, ktoré je bdelé, ktoré je v strehu neustále a ktoré pozerá na druhého, čo s ním tá informácia robí. Či s tým švihne, alebo či to zvládne, hej, to, čo mu hovoríte. Hej, takže to je citlivosť na to, ako sa cítia druhý, ako well-being. Otvorená ačna je, akorát, že nemám fixné mentálne koncepty, mám tam nekonečno vesmíru, hej, aj tak, to môže byť aj tak, aj tak. A otvorený solár, emócie je citlivosť na vplyvy emočné, nálad z prostredia, že ich cítite a zrkadlíte. Ale čo je zaujímavé, sa určite u vás pozrieť je, ako inak reagujete, lebo všade sa vlastne dočítame, že ten daný energetický tým má určitú stratégiu rozhodovaciu a tak, a vy máte to čakaj lunárny cyklus, hej, napísané. A čož je pravda, ale veľa reflektorov, čo som mala na výkladoch, boli zmetení z toho, ako to mám robiť v každodennom živote. Ja nemám možnosť čakať mesiac na dačo, kým prejdú všetky tranzity, mesiac všetkými bránami na mandále a potom to vyhodnotiť, hej. Tak tu je fajn vlastne povedať, že táto stratégia je funkčná, ale hlavne v tých zásadných rozhodovacích veciach v živote. Kariéra, sťahovanie, nákup bytu, predaj chalupy, nákup dovolenky, vzťah, hej, tie dôležité veci. Ale tu v každej mape je vidieť taká hĺbšia štruktúra toho, ako vy reagujete v každodennosti. A to máte dosť iné, zrovna, ako ste hovorili aj Ruženka, aj Braňo. Ruženka tam má tóny zo sleziny,
tuto vľavo hore je trojuholníček, kde je jednotka. To znamená, to telo sa intuitívne rozhoduje a procesuje, hej. To je takéto, vonia mi to, idem do toho, jasné, ani nedopočuješ zbytok vety a už si rozhodnutá, hej, čierna-biela. A to ja aj o teba poznám, lebo ty si na kurzoch mega rýchla. A keď ja niečo položím otázku a ľudia sa ošívajú, tak ja viem, že pozriem na teba, ty na čo povieš, hej. Ale už to aj tak robím, že vidím, že je ťažká otázka, ľudia nechcú hovoriť, a Ruženko, vieš, a idem na teba automaticky, hej. Takže tá slezina rýchla v tom tele, reagujem, nereagujem, je tam hneď. A takisto zmysly máš rýchly rozhodovací tón, ktorý myseľ filtruje neutrína, kryštál osobnosti, a to je takisto zo sleziny dvojka, ktorá vlastne hľadá, čo je blbo, čo nefunguje a čo by sa dalo vylepšiť, zlepšiť a aký dobrý nový vzorec by sa dal pre to chovanie priniesť do budúcnosti. Takže ty si taký, akože obidva tóny sú na slezine u teba, takže ty tam máš veľkú rýchlosť. Hej, klidne čierna, biela, oklepem sa, idem ďalej, tak si myslím, že presne ty si tými tónami taký nastavenie, ktoré ťa trošku viac chráni voči vplyvu tých vonkajších ľudí, rozhodne tento systém sa vie úplne oklepať. Blbosť, ideme ďalej, bežíme, hej. A to mňa fascinovalo, lebo ty pracuješ v korporáte a to ja som úplne sa dlhé debaty s tebou mala na to téma, jak to tam dávaš a mne príde, že akože asi dobre, nie? Akože No ja sa vraciam k tomu asi, že pre nás je to prostredie najdôležitejšie. A naozaj, ja keď sa v tej firme cítim dobre a cítim sa v tom týme, mojom týme, alebo na mojej úrovni ľudia, alebo v kancli ľudia, keď sa tam dobre cítim, tak mne je to jedno, že je to korporát. A to by sme v podstate teraz už sú také rôzne fámy, že aký je korporát, ale podľa mňa, ja nemôžem povedať nič zlé na ten môj korporát, lebo tí ľudia okolo sú veľmi dobrí ľudia. A ja to cítim, že my si navzájom tak pomáhame, že ja som taká spokojná a šťastná. Hej, lebo vlastne tá slezina je furt v strehu a ty furt vyhodnocuješ zdravosť, nezdravosť prostredia. Hej. Prostredie samozrejme je ešte v identite otvorenej, to je tá citlivosť, o ktorej ty hovoríš, určite áno. A schováva sa veľmi v nastavení mesačných uzlov na strane dizajnu, čo je ten bod, o ktorom Rá hovoril, že to je fakt ten no choice, že toto je fakt, je potreba vedieť z tej svojej mapy, aké charakteristiky toho prostredia mám, lebo tam sa rýchlejšie orientuješ, kde sa ti darí a kde sa ti nedarí. A ty máš logické prostredie, hej, 17.8, v 5. linke, kde ty prinášaš praktické riešenia, ktoré dávajú zmysel a zapadajú alebo nezapadajú do tej logickej štruktúry, hej, a vyhodnocuješ to prostredie pocitovo, Peťka, hej, čiže si ho navnímávaš, ty si citlivá, tvoje telo je citlivé na vibrácie v prostredí, hej, takže ja by som povedala, že ty svojim nastavením cítiš už, že ti, ja neviem, prebehne mráz po chrbte, alebo ešte ani nevošiel ten človek do priestoru a tá peťka z tých uzlov urobí, že sa to zavlní, nejak navibruje a ty už vlastne trošku, tvoje telo čaká, vie, čo očakávať, ako keby, hej. Takže celkom by som povedala, že ten intuitívny reflektor v tvojom podaní, v tvojom nastavení je dosť výhoda do toho Matrixu, hej, že ty si taká ako odolnejšia, by som povedala. Áno. Dáva to zmysel nejak toto? Veľmi, ja som sa nikdy necítila byť nejaká citlivka v tom zmysle, že by ma niečo zlomilo, práve že som bola vždy silná, vedela som proste nájsť tú cestu. Aj sa mi darilo, že ja by som povedala, že môj život, ako určite boli aj ťažké chvíle, ale že ako keby som mala, že také dieťa šťastený som bola, vieš. Ja som sa dosť tou intuíciou riadila a nejak. Hej, u teba to skutočne tak je, tie mesačné uzly na strane osobnosti, tá perspektíva vnímania tej reality je zase logická, hej, takže tie tóny zrovna ty máš veľmi v súlade s uzlami, to znamená, to jedno druhé tie ako keby podporuje, je to podobné, posilňuje sa to, hej, takže skutočne ako u teba by som vôbec nepovedala, že tam je nejaká citlivosť, je spustu projektorov, ktorých ty budeš považovať za zmetené lesné včely, hej, ale ty si určite tak prípadne nebudeš, jo? Dobre. Takže to je len príklad toho, ako môžete byť fakt iný, hej. A keď zase pozrieme na Braňa, a Braňa zase veľmi signifikantne to pomenoval, Braňa, ty ani nevieš, jak si to dobre povedal, hej, tá zmetenosť. Lebo ty máš tóny 3 a 4, ktoré sú z Adžny, ktoré zbierajú informácie a až podľa toho sa rozhodujú.
Takže skutočne ty by si mohol povedať, nemal som dosť informácií, keď som sa dozvedel, čo je to reflektor. Hej. Trojka je outer vision, to znamená vidieť, pochopiť, hej, ukázať. A štvorka na strane mysli je meditation, to znamená, až keď spracujem tie vizuálne podnety a informácie, tak mi v kľude, v meditácii vyplynie, ako ja to mám. Takže mňa aj vlastne neprekvapilo tú školu, hovoríš, aké ty máš vzdelanie, hej, matematické, to sú fakta, čísla, hej, ty si fakt ako mentálny adžnový reflektor, keď to tak mám popísať, hej, takže vieš, úplne tu je vidno iný mechanizmus procesovania tých neutrín, hej, lebo tie tóny sú ako kryštál dizajnu, telo vľavo, filtruje neutrína z vesmíru a tón 4 vpravo ako myseľ filtruje neutrína z vesmíru. Takže úplne ste na inej prevodovej rýchlosti vlastne. No. Dáva ti to zmysel, Braňo, toto? Či tam máš nejaký svoj ešte... Spracovávam. Áno, vidím, hej, presne. No, ono, inak ešte takto to má aj Lenka, že? Leni, ty máš taky 3-4. Ja, ty máš 2-4. 3-4. Mám si to tak popravit, jo? No, já jsem k tobě chodila do toho kurzu a my jsme přišli na to, že když si posunu svůj čas o 4 minuty, což jsem tak i cítila, já jsem se v té dvojce vlastně v tom čichu vůbec nenacházela. Jo, Nebo chuti nebo čichu, dvojka. Dvojka chuť. Aha. Chuť. Tak já jsem se v tom vůbec jako neviděla, když potom začala mluvit o tom Outer Vision, vlastně o té trojce, tak tam sedělo úplně všechno. Jo. A podívala jsem se a posunula jsem si to a o 4 minuty, takže myslím 12:39 mám čas a už je to trojka. Áno. Jo? Tak vlastne ty to máš ako Braňo, jo? To znamená fakt zase, ako kdyby mentálne procesuješ adžnou. To není, že bys to ako promýšlela, ale to je prostě systém, který sbírá data a vyhodnocuje a procesuje. Tak jak to ty vnímáš u sebe tady ten proces? Jako když Braňo mluvil o tom, že byl byl hodně v hlavě, tak jako mě to sedí, tak jako to o sobě vím. Myslím si, že to tak je taky, ale určitě mě tam hodně sedí, že ta moje mentální výkonnost je ovlivněna tím, když jsem uvolněná. Tou 4 vlastně, když jsem jakoby v uvolnění a musím říct, že já jsem hodně sleduju, že jsem hodně homogenizovaná nebo domestifikovaná generátorama, protože já jsem úplně obklopená samýma čistýma generátorama. Kamarádky jsou spíš manifestující generátorky, ale doma v rodině to je jeden čistý generátor vedle druhýho a já vlastně jsem hodně prosycená jima nebo definovaná. Jo? Takže když jakoby vypadnu z toho systému, což se mě teď zrovna tento týden stalo tak zvláštně, že něco úplně mě něco vykolejilo z toho denního systému a z té naprogramované, musím říct trošku pro mě generátorské rutiny, a protože to není úplně moje jakoby prostředí a já jsem prostě musela odjet úplně někam, za 10 minut jsem musela sednout do auta a jet někam úplně jinak a já jsem si tam říkala a já už se jako nevrátím domů v tu chvíli, žádná snídaně nebude a začala jsem si dělat ten den, co chci a kam mě zrovna vedlo to moje tělo. A takže to jsem se cítila naprosto jako úžasně, protože jsem si dojela tam, udělala jsem tam to, co jsem jakoby měla, co jsem si naplánovala a když ta akce skončila, tak já jsem si naplánovala další akci, kam se chce mému tělu a tam byl zase další a prostě jsem strávila úplně fantastický den, což vůbec nebylo v plánu, ale já mám pocit, že to je velice jako reflektorský vlastně jako následovat to bytí, to živé, takové jako živé bytí, to jsou moje úplně ústřední životní slova, jako následovat to živé bytí, rozprostřít se v něm a dělat něco neočekávaného. Běda, jak to je naprogramovaný, naplánovaný, tak to je špatný. To není jako moje, no. A máš možnost to tak dělat, že já znám tvýho manžela a tak trošku tu rodinnou situaci, protože my jsme pro vás asi hodně fixní, ne? Jakýkoliv máme design, ale prostě jsme jinak. Určitě. No. Jako... Já mám vlastně pocit, že já úplně vnímám ty lidi jako v barvách vlastně, a to je vlastně ta definice. Tak já úplně vidím, jak ty lidi jsou pro mě různobarevně barevní
Dokonce někdy, když někdo o sobě začne mluvit, tak já vidím úplně ty dráhy. A když se to dá, tak si řeknu, prosím tě, dej mě tu narození a jdem se podívat a prostě úplně mě jako nadšeně tam nabíhá flow a ty lidi mě říkají, já tě takovouhle vůbec neznám, ty úplně záříš. A mě jdou zimomrauky, začnou říkat ty lidi, když já začnu jako o tom mluvit, ale já úplně vidím, jak jim zářej jako ty dráhy, já krz ně vidím úplně tu mapu, jak prostě zářejí těma barvama. A já si o sobě myslím, že jsem taková průhledná, a to je taková ta fluidnost. A když jsme se vlastně bavili o té, my jsme se trošku i s Růženkou, jsem viděla, vyhli tomu slovu zranitelnost a přešli jsme na citlivost. Takže já si myslím, že to je spíš jako, že nevnímám ani tu zranitelnost, ale jakoby tu citlivost. A myslím si, že reflektoři, který nevědí, že jsou reflektoři, tak pro ně největší problém je, že vlastně si myslejí, že to je všechno jejich a ono to, co do nich se otiskuje, tak vlastně ale není jejich. Jako žijou hodně něco, prožívají na sobě hodně něco, co není jejich a i já znám Human Design teprve 3 roky a stále se to učím. Vyznat se v tom, co vlastně je moje a co není moje a já jsem tak fluidní, že spíš je pro mě hodně důležitý, nebo jak to mám říct, hodně výrazný pojem my, než jakoby pojem já. Mhm. Jo, že já jsem trošičku rozdrobená v těch lidech, co jsou kolem mě, v těch jejich, teď mě tam jdou takový slova, ač nejsou úplně moje, já jsem rozdrobená v těch jejich malých já. A Mhm. přitom mě je daleko bližší vnímat jakoby to my. Nevím, jak to mám jakoby víc říct, no. A potom jako vím, že je moje hlavní téma nebo stěžejní téma si nahledávat svoje hranice, ale s tímhle, co já cítím, je to strašně těžký životní úkol. Mhm. Si Mhm. budovat ty svoje hranice, uzemňovat se, ale od toho mám mýho muže, tam ty chtěla navázat, tak dávám oslý můstek. To mě Jo. vždycky, když už jsem hodně ulítla, tak mě stáhne na zem. Jo. Já ještě něco k té citlivosti. Mhm. Vlastně vždycky tady dole jsou vlivy planet na tu mysl, jo, nebo vlivy planet, postavení planet na to tělo, jo. Ty tvoří zhruba 30%. A ty právě v těch vlivech planet máš tu citlivost, jakoby ten drive, tu emoční drive, co tu tvojí mysl spouští, tu vědomou stranu, nemusí to být mysl, co tě jako driveuje a zvede se žily a to je ta citlivost, jo. To znamená, i to je takový to, s kým opravdu sounáležím, nesounáležím, kde se to propojují ty naše potřeby, kde se nepropojujou, tak to u tebe hodně vnímám, že ty jsi za celou rodinu cítící, jo, co já tě znám, za všechny 3 děti, za manžela a tak. A já jsem vím, ráda, co že... se děje v širokém poli, jako Jo. v širokém poli naší rodiny, tak já to vnímám a cítím, no. A ty 19 mám 4, že jo, dokonce. Ano, přesně, jo, přesně, tady to můžeme být značná, aby to lidi viděli. Ty máš i v hodnotách ve Venuši, jo, máš ji taky, kde ji máš na druhé straně ještě, že asi, počkej, ty tam nevidím. V Jupiteru, v designu. Jupiteru, jo, ano, co tvé tělo vyzařuje, A jo, ještě vlastně i ve Venuši v designu. ano, to znamená první kontakt s tebou je taky přes tu 19, jo, takže jo, ty jsi senzitivní, ty 2 jsou na straně těla, protože Venuše je kontakt s kůží, první kontakt, buď první dojem, nebo tvůj kontakt, jaký ty pociťuješ při kontaktu s druhýma, a Jupiter je, co tvoje tělo šíří, takže určitě nějaká citlivost, empatie, senzitivita, tady je jak v těle, tak evidentně i v té mysli, jo. Takže to je určitě velký téma tady, jo. Takže podívejte zase, jo, nemusí tam být čára, nemusí tam být fixnost, ale když jdeme do té planety a vlivu, jak nás ovlivnila, buď na těle nebo na mysli, tak se doberem úplně stejného počtu důležitých témat k hovoru, jako v jakýkoliv jiný mapě, kdyby byla celá vybarvená, má to stejnou váhu, jo. No a s tím tvým manželem vlastně děkuju, že jsi mi nahodila na oslý můstek, protože my jsme vás měli loni na párovém semináři pro páry a já znám vždycky reflektory, jakože v něčem se musí přizpůsobit nebo nějak jako napasovat do toho fixního světa. A my jsme koukali do vaší mapy a my jsme zjistili, že ty s manželem nemáš v té párové mapě žádný kompromisy. To znamená, vy máte jenom elektromagnety, nebo Arnoš má celý dráhy, že jo? A to je vlastně, že buď si to tam jiskří, přitahuje, odpuzuje, ale není tam něco, kdyby on měl dráhu a ty půlku, že by tě to jako utiskovalo, jako upozaďovalo, tak to
musím říct, že tvůj manžel je hodně energetický, výrazná bytost, fakt nepřehlédneme ho a přesto ty tam fakt umíš najít prostor vedle něj, jo, a dlouho, jo, což tohle mi přijde velmi zajímavý, protože můj muž, když jsme se rozváděli a pak měl jiný ženy a tak říkal, hele, já vlastně jsem pořád hledal jenom ten prostor, to není nic vůči nikomu, jo, takže vy jste takový za mě zvláštní, jako šťastná, jako konstelace, víš? A my jsme takový úplně vlastně jako rozdílní tvorové, živočišný druh jiný. A to jsme ještě 9:0, to se ani neřekla, že je opravdu zaplněno. Ano. Přesto se jakoby nejsme nikde v kompromisu. Ano. Takže vlastně já asi nelezu do jeho pole a on neleze do mýho pole. Takže si vzájemně, jo, že to je taková různorodost, že si vzájemně jako, že se to tam úplně jako netříská, no. No a co to znamená ve vztahu, když ty párový mapě tě ten člověk úplně doplňuje, vyplňuje všechny mezírky a máte tam úplně zaplněnou párovou mapu, protože reflektor není moc zvyklý na tu fixnost, ne? Jako tam není úniku, nebo... Musím říct, že ale to dělám od té doby vědomě, co znám Human Design, protože my pracujeme jakoby ve firmě a tam vlastně dá se říct i bydlíme, takže my jsme spolu jakoby pořád, takže já úplně neznám trošičku ten stav, jak popisovala Růženka, že manžel zmizí a ona se oklepe a už ho v sobě nemá, takže já ho mám trošku v sobě pořád a někdy, když jde třeba kolem oken a já jsem doma, on jde venku kolem oken a já ho vidím, takže už cítím protože on je emocionální, takže já už ten jeho emocionální náboj, co nese domů, cítím, tak já začnu jakoby mizet a hraju si s ním jako na schovávanou. Ale jako to tak, aby mě nenašel, takže se schovám ve sklepě třeba jako a on projde. No prostě nejsem schopná tu jeho auru v tu chvíli jako potkat do těch 3 metrů, jo? Takže se tím tak jako trošku bavím, není to úplně ve zlým, ale vím, že na to prostě nemám zrovna tenhle ten náboj, který zrovna nese domů, jako zrovna potkat v tu chvíli se mně nechce, takže jako vyklízím pole, protože strážkyně pole, to je takový trošku moje indiánský jméno, takže si ho hlídám, to pole hodně, no. No to je super, co popisuješ, to myslím, že hodně lidem vysvětlí, jo. A ty fakt máš tu citlivost těma 19, takže ty to furt skenuješ, jako kdyby, jo, celý to pole, kdo se tam blíží, co se tam děje, co přináší emočně, jo, takže to si myslím si našla moc hezký způsob, jak prostě to tak jako dobře dát, ne, mezi definovanýma lidma. No, možná, že ještě k těm 19, to mě řekni ty, jestli to sedí, ale já vlastně vím od mládí, že mým záměrem je vlastně jako relaxovat ty lidi, co za mnou jakoby přijdou, co si mě najdou, ale tím myslím třeba i známí, blízký lidi, kteří jdou ke mně na návštěvu, tak já vždycky mám záměr je zrelaxovat. Přicházejí ze světa pro mě z ostrých kontur, ostrých hran a já mám vždycky pocit, jakoby je pohojdat, když jsme v té slovenštině, tak jakoby je pohojdat a zrelaxovat je, což jsem přes ty gongy našla úplně jako úžasně, no, jako nástroj. No. Jo, hele, může být, nevím, jo, nenapadá mě úplně, jestli to je přesně ono, ale vůbec, jako, protože ta 19 je v koření, to znamená, ty jsi citlivá na tlaky zvnějšku a na nervozitu zvnějšku, na zrychlení a zpomalování. Takže vlastně to pak přirozeně můžeš vidět i v nás ostatních a když se to téma opakuje, tak reflektor ho dobře uchopuje. Jo, ne jednorázově, ne jako projektor jeden na jednoho, ty máš tohle, ty uřeším tohle, ale když se ti to vrací do života, takže ty skrze to si mohla vidět, že přesně tady v tom lidi jsou nezazdrojovaný, víš, nedovyživený. Ano, určitě vypozorovávám, a já jsem velký pozorovatel, tak já určitě sleduju jakoby opakující se vzorce a umím z toho jako vyhodnocovat. No. Určitě, jo. Ale i ta potřeba možná to poladit akusticky, já bych to hodně viděla, tady jak máš ty 2x bránu 55, jo, Merkuru, v té vědomí mysli a taky v tom Jupiteru, co ta mysl se rozhodla šířit. Takže 55 klidně může šířit dobré vibrace, spirit, ducha, hojnost, jo, skrze zvuky, určitě, jo. Individuální brány jsou vlastně všechny akustický, jo, u kohokoliv. U vás pravděpodobně ještě daleko silněji, když to vlastně není to tam vyjetý v nějakých drahách. Že určitě. Když nemusím mluvit a můžu hrát, tak to je úplně, to jsem si našla úplně prostě to pravý. Jo, a to je nádherný. My jsme tě měli vlastně, si nám hrála na tom párovém semináři, přivezla si obrovský gong. Ty máš Merkura?
Mám Merkura a gravitaci a ještě 2 trošku Jo. menší. No. No, máš Merkura, takže máš Merkura, ano. Akustického Merkura to tady je vidět. Ano. Ano. Jo, super. Jo, děkuju. No, tohle jsou takové jako praktické věci, co říkáš. Víš, že si to ty lidi najednou umějí víc představit, že nemusíte být žádný EZO koukající na hvězdy non-stop, že ty říkáš takový prostě každodenní věci a funguješ v rodině se 3 dětma s manželem, takže to si myslím, že je dobrý, no. Super. Děkuju. Aha. Spýtam sa, Braňo, chceš niečo k tým tónom? Niečo ti tam doputovalo k tomu procesovaniu tou adžnou? Nie. A nič iné k tomu, jak sme sa bavili na začiatku? Vieš, ak som hovorila ten rozdiel s tou ruženkou? Či to tam niekde vnímaš, to mentálno? Ako ja tam samozrejme vnímam to mentálno, ja som veľmi analytický, spracovávam veľa dát, ale ja si nemyslím, že to musí byť nevyhnutné len toto. Proste ja vnímam aj, že to prostredie, v ktorom som sa ja nachádzal, bolo veľmi mentálne výživné v tom zmysle, že aj na strednej škole, teda to bolo gymnázium, tam proste fakt veľa ako mentálne šikovných ľudí, na vysokej škole matfís, proste veľa brutálne mentálne šikovných ľudí. V pracovnom prostredí opäť, sa to proste ako keby furt ďalší level. Takže ja som sa bavil to prostredie, že je dôležité, tak ja mám pocit, že to prostredie ma ako keby, nie že nútilo, ale ako som to naberal aj z toho prostredia. Takže áno, jedna vec je, že tie tóny 3-4 a druhá vec to prostredie, ktoré to len tak nejak umocnilo. Takže môže byť. Ja pozerám práve na tie tvoje mesačné úzly na strane dizajnu, čož je vlastne to prostredie, ktoré sa telo zaviazalo žiť v tomto živote, aniž by to myseľ tušila, hej, tak nejak to popisuje. A to je logické, hej, 16,4, 9,4. To znamená logické prostredie, kde je dostatok zdrojov, dostatok možností pozorovať, sledovať, venovať sa niečomu, hľadať tie talenty na tej logickej úrovni tej celej spoločnosti. A to je aj telo, ktoré potrebuje mať prístup k informáciám, Braňo, fixným spôsobom, 4. Napríklad toto ale v tele mal Steve Jobs a on tiež to hľadal, vieš, takže tam vidím nejakú takú tú paralelu v tom, že zazdrojovať sa, či už mentálne, alebo ako ty potrebuješ, ale rozhodne 16-9 uzly o tom, potrebujem byť dobre fixne zazdrojovaný. Určite. Hej. A máš to aj s jedlom, alebo s nejakými zásobami v živote, akože fyzicky, myslím? Čo ty myslíš, že si vytváram zásoby jedla? Hej, sa pýtam, či vytvára zásoby, akože že máte doma plnú špajsku, alebo hotovosť vždycky, aj karty, aj hotovosť, alebo... Nie. Ja mám zdroje, keď mám, tak hlavne sú to informačné zdroje. Vždy potrebujem mať dostatok materiálov, kurzov. K human designu mám kvanta proste materiálov, keď ma to proste zaujalo. Finančné zdroje, ale potom, čo vnímam čoraz viac, presne tá 16-ka, tie zdroje v podobe tých ľudí s nejakými talentami. Ja to teraz aj vnímam, jak sa blížim k tomu Uranus Opposition, že sa to prekvapá viac z toho takého dôrazu na detail a analýzu k tomu, že skôr taká vnímanie tých ľudí, hej, a tých možno talentov, alebo nejak som si to rok dozadu, alebo rok a pol som si to prečítal, tie brány a tie linky. Kúkam, že OK, zaujímavé. Vnímal som tam nejakú zmenu a vtedy som si to tak nejak prečítal a strašne mi to sadlo. Takže to bolo pre mňa také zaujímavé. A ty myslíš uránskou pozíciu, kedy sa mení tá perspektíva? To myslíš, hej? Južný Áno, úzol? z južných na severný úzol. Áno. Jasné. No, áno, ty máš aj brány vlastne rovnako len v iných linkách na tých mesačných úzloch na strane osobnosti, čož je perspektíva, ako je tvoja myseľ nastavená vnímať svet. A presne, tu je vidieť tie zdroje, tú potrebu tých zdrojov a v prvej linke skúmať dostupnosť tých zdrojov. A prvú linku v mesačných úzloch mal aj Ra Uruhu a on hovoril, že tam je strach nevedieť. Akože... Hej, vieš, také, že mať fakt dosť, lebo že tie informácie ma ukľudnia tú moju myseľ, že mám dosť, že mi nič neunikne. A ešte v kombinácii s tým 9, 16, 16 je v blížencoch a o 16 sa hovorí, že to je najviac hladová brána celého dizajnu.
Že to je také, No. dajte mi viac, ešte informácie, ešte zdroje, ešte energia, hej? Ale ona vlastne pozerá na slezinu a ona nevie zo tej sleziny dostať zdroje v podobe energie, lebo slezina nie je energetické centrum, ale len uvedomenia. Takže ona dostáva aha momenty, ale nie na krmenie tým. Takže vlastne preto sa o 16 hovorilo, že je najviac akože hladová, lebo furt chce viac a viac vlastne. Tak neviem, či to poznáš u seba toto. To áno. Bohužiaľ som spoznal aj tú odvrátenú stranu toho, keď som to s tými informáciami prehnal a telo mi dalo teda jasnú spätnú väzbu, že stačilo. Mhm. Že... Hej, hej. No a ty si sa vždycky pohyboval v logickom prostredí, lebo ako tie úzle k tomu vedú, hej? Informačné, Áno, logické, takto vždy. vždy. Rok a štvrť dozadu som sa prvýkrát dostal do prostredia, keď som išiel na Ibizu, na Human Design, ten nejaký gathering, Hej. jak to mám nazvať. A to bol prvýkrát, kedy som bol v inom ako nejakom analytickom, logickom prostredí. Ale bolo zaujímavé, že prvýkrát som sa vtedy cítil naozaj, že sa cítil ako doma medzi svojimi, hej. Mhm. Videný, vnímaný, bez toho, že by som niečo musel špecifické robiť, niečo dokazovať a bolo to, ako ten prežitok mi hodne veľa zmenil vo živote. Mhm. Krásne. Vieš čo, tak vlastne ja som aj na teba prišla, že na Facebooku, ja väčšinou aj odmietam priateľstva, lebo mi veľa ľudí píše, ale nepotvrdzujem to. A ty si mi tam stále vyskakoval, vieš, na tom také tie návrhy. A teraz ja sa občas pozriem, keď mi tam často niekto vyskakuje, tak sa pozerám, koho má v priateľoch. Že odkiaľ je, či tam máme prelnutie. A my máme veľmi veľa spoločných priateľov a dívala som sa práve ľudí z Ibizy, rôznych učiteľov, starších human designu a tak som sa hovorila, síce je to asi Slovák alebo Čech, ale nemá veľmi v tom ránku tých československých ľudí z human designu, ale videla som veľa tých zahraničných a zrovna som si s Joánom alebo s niekým písala a potom ty si mi tam skočila. Aha, tak asi Joán má v priateľoch, tak asi preto nám to tam skočilo, potom som videla Terezu a tak. Tak som na teba ťukla, no ja som ti poslala žiadosť o priateľstvo, ja to fakt nerobím. Hej, ja to tiež prekvapilo, lebo sme sa nepoznali, takže... Hej. Absolútne nie, ale jak sa mi tam vyskakovalo veľa dní, sa hovorím, ja neviem prečo, ja som nevedela, že si reflektor. Absolútne, hej, to tam nebolo napísané, že vieš, že vidím nejaké meno a toto tam, pokiaľ to nemáš v nejakom bio, ja som to ani neskúmala asi, ani neviem, hej. Nemám Takže to tam. no aj práve, že až som ti to potvrdila, tak na mňa vyskočili tie reflektorské veci, ktoré si zdieľal, lebo ty si to potvrdil a wow, že to je akože super, že asi bola proste správna chvíľa na to a mňa vlastne hneď, lebo vtedy som uvažovala práve, už som bola dohodnutá s Ruženkou aj s Lenkou na rozhovore a fakt som hľadala ešte, a som chcela, aby ste boli traja, vieš, reflektory, tak som si hovorila, ježiš, no tak to že mi ťa posiela vesmír, vieš, mi to prišlo úplne. No, Okay. Takže to je akože zoznámenie moje s tebou, tak len aby, ako, mi to príde také ako magic, vieš. Hej. Že som si prijala tretieho reflektora a prišiel, hej, keď to tak poviem. Hej, no. To je krásne. Mňa dosť zaujímajú tie vzťahy s ľuďmi. Ako to akože máte, lebo rôzne som o tom počula príbehy, hej, tak či je to náročné s nami inak nastavenými žiť, alebo či sa to preháňa to téma, či sa zveličuje, možno to by ma zaujímalo. Ako to je akože v tom fungovaní? To asi veľmi záleží. Aspoň teda momentálne moja partnerka posledný rok je tiež reflektorka. Takže tam si to zažívam, aké to môže byť iné. Čo sa týka iných nejakých vzťahov, či už to je v práci alebo kamaráti, veľmi záleží, nakoľko cítim, že som prijatý, že ma tam... Ťažko sa mi to nejak popisuje. Myslím, že Ruženka to aj spomínala, hej, že keď sa v tom prostredí cíti dobre, že podľa mňa pre každého reflektora to môže znať niečo troška iné. Mne sa to stalo napríklad naozaj na tej Ibize, čo som spomínal, že ja som sa tam mohol uvoľniť. Nemusel som fakt robiť dokopy nič, len som vnímal, pohyboval som sa medzi tými ľuďmi. Cítil som fakt takú len zvedavosť a pýtal som sa na nejaké veci.
A ja to neviem popísať, ten vnem fyzicky v tele bol tak iný oproti tomu, čo som dovtedy zažíval. Takže ma to, hej, samozrejme láka ako keby opäť sa do toho nejak vrátiť, lebo nemám takýto prežitok, keď som v pracovnom prostredí alebo medzi kamarátmi. A nie, že by to boli zlé prostredie, len sú hodne racionálne a chýba mi tam, keď som si to teraz tak zvedomoval, chýba mi tam nejaký prvok prekvapenia. Že ja chápem, prečo ten človek funguje tak, ako funguje, prečo povedal toto, prečo urobil toto a je to také, že OK, dobre, že chcelo to, strašne mám rád, keď ma niečo prekvapí a na tej Ibize a s tými ľuďmi tam to bolo fakt po toľkých stránkach prekvapujúce toľkými spôsobmi, že som si to strašne užíval. Krásne. Aká je štatistická šanca, že sa stretnú dvaja reflektory a vytvoria pár? Poznám minimálne ešte jeden vo svete. Ja poznám u Lavíny Archers. Som chodila k nej do kurzov a tam pre ňu pracuje pár reflektorov, vieš. Takže vieš, hej, to je tiež super. Ona má aj rozhovor s ním natočený, ale to je akože asi málo šanca, nie? Časté. Takí, čo sa pohybujú v human design komunite a vedia, že sú reflektory. Ja som tiež Katku stretol na ceste na jeden human design event. Že sme prekecali cestu autom tam, cestu autom naspäť. A potom sme ostali v kontakte. Takže myslím, že len zhodou okolností je to veľmi nepravdepodobné. Áno. Preto sa pýtam, vieš, že ma to tak zaujalo, že asi cez human design, wow, hej, super. Ďakujem. Chceš, Ruženka, k tomu niečo, k tým vzťahom ešte? Ako to ty vnímaš? Ja ako mám ľudí veľmi rada a čím som staršia, tak tým sa tá láska k ľuďom viac prejavuje. Neviem, ja mám tú 15 tam v tom tiež 15 túto dolu. Vedomú, áno, máš v Jupitere, čiže ty šíriš, vieš čo šíriš? Jupiter vedomí je, že tvoja mysl si praje šíriť a ona si praje šíriť práve, to je čakanka sa to volá, ja neviem po slovensky, to je čakanka wallflower, hej? Jak sa to povie po slovensky, počkaj? Je to čakanka? Asi, hej. Je tam skačú úplne český, je to... Ten modrý kvet, taký ten... Áno. To je fakt taká fixná slušnosť 15,4. To sú extrémne rytmy, to vieme, ale je to modesty, slušnosť, hej? A takom tom prejave fixnom. A ešte veľmi naladená na potreby druhých, hej? Takže áno, ty to máš veľmi, ako ty si fakt ľudomil. Hej, veľmi a hlavne si to užívam, keď naozaj tí ľudia, akže ma prekvapia tak, jak Braňa, že akú dobrotu, akú lásku majú v sebe, alebo niečo sú veľmi špecificky, vieš, že to mňa veľmi mám rada a mám ako veľmi rada ľudí a hlavne takých, čo milujem, tak ja sa rada s nimi stretávam, rada stále organizujem a to si pamätám, však Zuzka Michalíková tiež mi robila ten prvý výklad a ja som ako na to kúkala, čo ona o tom vedela z takej mapky, toľko informácií. No ale tiež hovorím, že ja som taká, že kvôli ľuďom by som, moja sestra hovorí, ty by si išla aj z Marsu, keby bývaš, alebo na Mars kvôli ľuďom. A naozaj ja som taká, že ja keď kvôli mojim kamarátom, ja ich aj dám dokopy, že sa stretávame, iniciujem jednoducho tej stretávačky, že žijeme teraz už neviem koľko rokov, 13, 14 v cudzine, ale ja sa neustále stretávam s bývalými kolegyňami a kamarátkami 2-krát do roka, vždy keď príjeme v lete a na Vianoce, tak ja to ziniciujem, oni už to vedia, poznajú a Zuzka tiež hovorí, no my sme takí gombíci. My sme gombík, čo to dávame dokopy. A ako mňa to tak vyživuje, že sa stretnem s tými ľuďmi. Samozrejme, ja milujem aj byť sama, lebo však som 6-2 profil, ale neskutočne mám rada tých ľudí a je to pre mňa veľmi dôležité. A ja som, neviem, či je to súvisí s tou 41-tkou, že ja som od malíčka, ja som bola do niekoho neustále zamilovaná, už 2 roky som suseda boskávala a ja neviem čo, takže ja som stále mala potrebu
potrebu byť s niekým, alebo o niekom som túžila, po niekom Mhm. vnívala. A potom som teda neustále mala nejakého ako keby partnera, že sa to dosť prelínalo. No a či je to ťažké, čo ja viem, no tak tým, že som taká flexibilná, tak som sa vždy väčšinou vedela dosť adaptovať na toho partnera a som si to nejak neuvedomovala, že som v podstate taká, ja by som to nazvala, že easy going, lebo jednoducho som nejak tou chýbajúcou fixnosťou som tam nerobila nejaké bariéry, alebo ja to tak vnímam, neviem, čo by povedal môj muž. Ale neviem, no. Ja si to akože užívam a hlavne keď už viem, že stačí mi len odísť, tak si to sama viem nejak regulovať. Že príde aj ku konfliktným situáciám a samozrejme, že jak som sa ich snažila vyhýbať sa im, možno je to kvôli tomu otvorenému, totálne úplne otvorenému solar plexu, čiže ja som mala ako tendenciu sa vyhýbať, vedela som, že tu radšej buď ticho, lebo to vyeskaluje. A tým pádom som ako keby veľa konfliktov, vieš, zahrabávala pod koberec a to nebolo dobre. A teraz vnímam, že aj s mužom, že už sa tak otváram tomu a idem proste do toho otvoreného súboja a hlavne vidím na tej 38, že ja niekedy viem veľmi bojovne zareagovať. Hej. A je to síce nepríjemné, ale v konečnom dôsledku nás to znova ako keby očistí, dostaneme sa na tej pomyselnej špirále niekde vyššie a nám to pomáha obom. No. Hej, je to aj proces vo mne. Je to super vlastne všetko. Tak. Ja trošku zase zareagujem a kľudne potom aj vy zareagujte, čo mne tam chodí k tomu je, tej tvojej 15, ty máš vo veľmi silnej aktivácii. Ten Jupiter je to, čo tvoja vedomá mysl tu prišla šíriť medzi ľudí a to je aktivácia spenty, to znamená schopnosť vťahovať ľudí k sebe ku stolu. Hej, ja som vyznačila penta aktivácie oranžovo, takisto ich máte, takisto viete fungovať v malých skupinách. Samozrejme veľmi závisí, či je vám to dobré alebo nie a to je veľmi odvislé od toho, aké aktivácie zrovna tam naklikávajú s niekým alebo nie. Ale tá 15, keby si mala v inej planete než Jupiter, nebude tak výrazná, ale ty si fakt zlatičko, to ja neviem ani jak inak mám popísať, akože gombík je super, ale akože ja ťa mám povedať tak zaradenú, že si taká trblietavá, že spájaš ľudí veľmi, ja to vnímam aj v tej študijných skupinkách rôznych kurzoch, že si hneď taká aktívna, rozpráva s ľuďmi a tak, a tá 15 vťahuje ľudí do penty, poďte sa stretnúť, poďte spolu, takže keď hovoríš, že vlastne si schopná robiť tie stredka ešte, tak to sa vydať s tými spolužiačkami, tak úplne áno, lebo ten Jupiter je, vždycky tá aktivácia Jupiteru je vplyv na nás, ktorý je až tak 4-násobne ako nafúknutý, zosílený. Hej, tam, kde máme Jupiter. Takže to je veľmi silná vec. Hej. Keby si to mala vo Venuši, je to inak, v Marze inak, hej, ale ten Jupiter je silné zosilnenie, takže určite si myslím, že ty sa ani v malých, ani väčších skupinkách nestratíš. A potom mi tam zarezonovalo, ako si hovorila o tom zrkadlovom emocionálnom systéme, o tom solar plexe otvorenom, tak tu je mechanizmus, ako ty to robíš. To je tu vidieť. To sú v tých bránach, ktoré sa pozerajú na ten systém. To je tá 12. Ty obozretne otváraš druhých ku zdieľaniu 22. Akože si myslím, že tebe veľa ľudí veci ako povedia, ako sú, hej, tak akože zdieľajú. A tá 41, ktorá sa pozerá na tú 30, ty vieš ich rozpáliť vlastne, vieš tam dať tú vášeň do toho a ty si je zmienila to, že sa vedela zaľúbiť hneď vlastne, hej. Hej. Tam to ide proste. Tam to ide do ohňa, do otvorenosti, do pôvabnosti, hej, takže fakt taký, ako pre mňa si také zlatíčko tej skupiny vždycky, takže som aj rada, že si dneska prišla, lebo je to tu krásne akože vidieť, že každý ste úplne iný, akože mega iný, akože, že to akože ani, ja keď vidím ociakú mapu, ktorá má podobné dráhy a jak vidím linky a farby. Farba je to, čo spúšťa tú aktiváciu v prejave. Nikto nesme rovnaký. Akože ani jednovaječné dvojčatá majú tam ťuk, nájdi 9 rozdielov. Úplne bežne nájdeme. Hej, takže skutočne ani vizuálne podobná mapa. A už vôbec nie to, že ste rovnaký energeticky, tým neznamená, že môžeme o vás povedať nejaké veci, ktoré by platili na vás na všetkých. Absolútne nie. Absolútne nie.
těm vztahům napadá vás ještě něco, nebo třeba jsme Čo- nezmínili a je to důležitý? Um, ja poviem svoju skúsenosť, lebo bežali mi tam veci. Ja som mal veľmi iné, alebo iná kvalita tých vzťahov predtým, jak som si, jak to povedať, pratal v sebe, keď som zistil, že som reflektor, keď som to naozaj začal aj žiť, nielen si o tom čítať. A doteraz si pamätám tú hlášku od Rauru, že najtemnejší konštrukt v human designe je reflektor v nepravom ja. A ja som si to zažil, čo to znamená byť, hej, takéto niečo. Ja som mal niekedy pocit, že proste týchto okolie sťahujem so sebou do nejakej čiernej diery. Mhm. A preto niekedy, keď vidím, jak ľudia popisujú reflektory, akých tých jednorožcov a že pomaly prdíme dúhy a neviem čo všetko, tak hovorím, že áno, môže to tak byť, ale zažil som si aj tú odvrátenú stránku a není to nič teda pekné, hej, takže záleží. Mhm. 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 Víš čo, ty trošku tej temnoty máš v tom inkarnačným kríži, Braňo, lebo ty si Raja, Eden, hej? Mhm. A na tej strane tela to máš, hej? Čiže vy hľadáte tú odvrátenú stranu toho raja, že o ľudí narodených v raji sa hovorí, že máte častokrát pocit, že ste sa narodili na opačnej strane múru k raju, vonku od raja. Hej? A hľadáte cestu dovnútra a ty máš telo v bránach emočnej kríze a konfliktu a to je tu u teba konkrétne cez veľmi silné, hlboké prežívanie konfliktných alebo temných situácií kľudne. Ja neviem, ako nie reflektorov, ale s týmto ľudí s inkarnačným krížom raja poznám, čo hovoria, že si veľmi ťažko prechádzali takoutou temnou nocou duše, vieš, že hlboko niekde to akože je téma obrovské a je v tom veľká vlastne melanchólia určitá a smútok a je to ťažké, to môže byť, ale vlastne v tom inkarnačnom kríže sa popisuje, že vy hľadáte tú cestu do raja, ale že celú dobu nevidíte, že vy ste to svetlo, ktoré ten raj nesie. Že len v sebe to môžete objaviť a tým sa to rozsvietí okolo vás vlastne. Hej, že je to priamo úmerné tomu, že si vlastne svetielko, ktoré nevie, že svietí a keď nevie, tak málo svietí a keď si toho vedomí a to vedomie v tebe rastie, tak žiariš a rozsvecuješ vlastne to prostredie okolo seba. OK, je to asi 6. alebo 7. spôsob, jak som počul, že je inkarnačný kríž je popísaný. Hej. Tak si Dosť robím o tom notátek. píše Chetan Parkin. To je z Chetana Parkina toto. Aha, OK. Hej. Ja mám ho rada, on je projektor a píše ako dosť inak, takže mám rada tie jeho formulácie. Mne to dosť príde také, ako ja mám blízkych priateľov, asi 3, čo majú toto a s nimi to dosť rezonuje, takže nejaká taká melanchólia a hľadanie toho ideálneho miesta k žitiu, či už v komunikácii, vo vzťahoch, alebo vybrať. Hovorím, ja už som počul tých variácií viacero a s väčšinou z nich sa viem stotožniť, viem sa v tom nájsť. Jedna bola taká, že ľudia s týmto krížom majú tendenciu snahu si vytvoriť ten raj na zemi nakoniec. To je ich predstavu, hej, čo sa mi tiež veľmi páčilo a si hovorím, OK, je tam nejaká nádej. Aha, OK. Hej, aby značilo, že to sú všetky tie 4 brány. No. A ty máš nejakú svoju, jak to ty vnímaš s tým rajom? Akože čo je tebe blízke? A asi tá, čo som počul od Richarda Beaumonta, keď som bol na Ibize, práve to, čo som spomínal, že ľudia, ktorí boli vykopnutí z raja, hej, sa im všetko nejakým spôsobom v nejakom bode v živote pokazilo a potom snaha si ten raj znova vytvoriť podľa svojej predstavy. A toto vnímam, že mám nejakú predstavu na základe informácií, kníh, zážitkov a nejakej svojej vízie. A vnímam, že ma to proste k tomu ťahá, že sa snažím, neviem, či úplne snažím, vnímam, že mi postupne prichádzajú do života tie zdroje, či už informačné, ľudia alebo peňažné, aby som mohol tým smerom sa vydať, možno. Takže toto mi je také, čo mňa
Dala mi to takú nádej, hej. Mhm. I celkom vnímam, že tá myseľ sa s tým veľmi dobre môže stotožniť s tým jeho popisom, to, čo si zmienil, lebo vlastne zase, hej, vplyv planéty na myseľ, u teba ten vedomý Merkúrie, schopnosti, ja neviem, ak sa to povie česky správne, alebo slovensky, ale to je, Gathering together. hej, to je akože draftovať k sebe cez tie vedomosti, priťahovať ľudí do toho kmeňa. Hej, takže vlastne presne, ty keď to prirodzene uchopuješ, tak máš tendenciu ten vytvárať skôr, než ho hľadať. Hej, toto, čo vlastne on povedal. Lebo to je tá myseľ, ktorá hovorí, poďme to vytvoriť, poďme to postaviť na tom, poďme to vybudovať, tú komunitu toho raja. Jo. Uh-huh. No, krásne. Ďakujem. Rúženka, chceš niečo ešte pozrieť aj k tvojmu inkarnačnému krížu a k Lenke? Zaujíma ťa to? Alebo... Ľudne, mňa zaujíma všetko, čo mi povieš, čo neviem. A samozrejme, že mám neustále už teda, šprtám sa v tom human designe zo pár ročkov, ale to je taká nekonečná studnica, že hoci čo mi povieš, budem rada. Hej. Ty máš inkarnačný kríž prianí, vyššís, hej? Kde na tej mentálnej úrovni častokrát vy prichádzate s tým niečím úplne novým, lebo to je brána potiaže na začiatku, hej, 6. A to je schopnosť vlastne aj v stávajúcom uskupení. Ja neviem, či ťa niekedy napadlo, že tak ako funguje firma, v ktorej pracuješ, že by si vedela vymyslieť úplne nový spôsob pretvorenia toho fungovania. Lebo trojky sú vlastne transformačné. Hej, to je takový, kľudne tá mladistvá energia na začiatku, ktorá než sa rozbehne. Víš, keď bol Tom a Jerry a Tom naháňal Jerryho a Jerry chvíľku na mieste prešľapoval, tá trojka, hej, než sa rozebehne. Ale keď už sa rozbehne, tak väčšinou do úplne nových vízií, do nových wow, nápadov a tak. Či to vnímaš u seba niekde? Určite, ako nie o firme, neuvažujem, ale v tom, čo robím, že pred nejakými 2 rokmi som začala pracovať ako v tíme, ako manažer a samozrejme, že zdedila som to po mojom bývalom šéfovi a vnímam, ako som zo začiatku, samozrejme som bola hodená do vody a som zisťovala, že o čom to vôbec je, ale odkedy som tam, že už sa mi podarilo kopec nových ako keby nástrojov tam implementovať, aby nám to zlepšilo tú prácu, proste nejaké iné reporty a že je to také podobné, že zo začiatku som ako keby dlho skákala na jednom bode a nevedela sa rozbehnúť, ale potom, jakmile sa rozbehnem, tak to potom už ide. A že tam prinesiem taký ten nový pohľad a možno tá 6, čo je taká tá, že odovzdanosť, alebo jak sa to proste povie, že jednoducho niekedy ani neviem, ako sa to vlastne vyrieši, vieš, že ono to riešenie nakoniec tam nejak príde, len si musím počkať a vždy ma to prekvapí, že buď stretnem nejakého kolegu, čo mi len tak ťukne, vieš, že niečo len mi povie a ja už sa od toho odvodím, alebo proste ja vôbec nie som ako originálna myseľ, ale si to tak vždy želám, že som zvedavá, ako sa to vyrieši a vždy prídu také nejaké podnety, ja si z toho vyberiem, aha, z tohto, toto by som takto mohla a potom nájdem človeka, čo mi s tým pomôže, čo to ešte urobí a to je potom najlepšie, to je taká bavka. No, tak sa učím vlastne sa nechať viesť tým procesom, nestrachovať sa a jednoducho veriť, že ono sa to nejak pekne vyklbí a vytvorí sa z toho zmetku tu niečo nové. To popisuješ veľmi pekne. Ja som to radšej prepla na mandalu, ten inkarnačný kríž, lebo ty to popisuješ už teraz, jak to hovoríš. To je presne, snaží sa nájsť nový pohľad vo veciach, ktoré už sú prastaré, už tam boli, 50-ka, tradičné. Hej? Nový spôsob. A ty si narodená v inkarnačnej štvrti iniciácie mysli, tá vedomá tvoja časť hľadá zmysel života v pochopení vecí. Takže presne, ty môžeš aj poskladať existujúce, to nemusí byť vôbec z nuly vytvorené, môžeš niečo transformovať a rozhodne to telo, lebo to telo máš vo vodnárovi, hej, túto slnko dizajnové je v tom vizionárovi. Hej? Takže to je presne a vízia hneď, ako to transformovať, premeniť. A horná štvrť mutácie, transformácie je, kedy sa premieňa niečo, čo už existuje, čo už je postavené. To nie je z nuly. Hej, podnikanie, to je niečo vylepšiť, premeniť a tak. Takže neviem, kľudne ťa môže napadať aj nejaké vízie
niečom, čo už nejak beží a teba napadne úplne inak, ako by sa to dalo pretvoriť, tak som celkom aj zvedavá na teba po 2027, vieš? Lebo ja si myslím, že tebe už tam chodia nejaké veci a možno, aspoň teda, čo ja mám reflektorov okolo seba, ako vy ste schopní mať vízie a niekedy občas povedať vetu, ktorú je úplne akože to kde sa vzalo, vieš, akože z akého poľa ste to vyčítali. A môj bývalý muž hovorí, lebo on učí na strednej, hej, učí matiku a informatiku a on hovorí, než ti to hovorím, tak už som to počul o x študentov vysloviť a všimol som si, že je to nejaký vzorec a hovorí, to bude ten tvoj tranzit. Vieš, mi hovorí, to bude ten tvoj tranzit, hej. Takže to nie je jeden človek, ale že si všimne opakujúce sa niečo a potom z toho dobre on predikuje dopredu. On je tiež v mysli narodený ako ty. Hej? Takže on má akože wow, vizionárske veci, ale akože nechce ich realizovať a za 12 hodín má iný nápad, hej? Ale niekde to tam, vieš, bude v tomto. Hej. No som zvedavá, že čo mi prinesie. Ja som na to ako vyslovene tak, vieš, že sa na to teším, že čo mi ešte všetko prinesie a jak sa hovorí, ja som tá 6-2, že late bloomer, že kto vie ešte, možno po tej 50-ke nejak sa zmení aj moja kariéra, kto vie, kam ma to zavedie, ale ja nič neiniciujem, mne ten život sám nejak priniesol tie veci a sa len posúvam s partnermi alebo proste nejak sa to deje a verím, že aj tam sa bude niečo diať a bude to fajn. Ja si hlavne želám, aby to bolo prospešné a aby som ja bola naplnená, aby proste, vieš, že malo to zmysel a aby som tie moje kvality čo najviac vedela použiť pre dobro ľudstva. Hej. Ono vlastne vždycky je dôležité sa pozrieť na ten kríž, kde ležia tie brány, hej, v tých prioritách a u teba to je fakt pochopení na vedomej úrovni a v transformovaní na telesnej nevedomej úrovni, hej, takže niečo premeniť, ešte 6-2, takže väčšinou vlastne to je život, kde my sami šestky sme sa zaviazali vykonať nejakú transformáciu sami so sebou behom jedného života. Od niekiaľ cez niečo niekam. Takže hej, to absolútne sa nedá povedať, čo to bude, lebo šestka nie je schopná mať guruov a lektorov, hej, a vodcov, takže tu bude dať čo tvoje. Pravdepodobne. S tým inkarnačným krížom želaní, tak to sa mi tak spája, že som si vlastne uvedomila, že Hitler mal ho a aj kráľovná Alžbeta II. A ja som bola tiež na takom Human Design evente a stretla som tam Andrej Šinke a som si hovorila, že ale Hitler mal ten a on, že a čo, bojíš sa? A ja hovorím, no nie. A on hovorí, že vieš, ono v podstate aj on mal to poslanie ukázať, ako to nerobiť. Ako ten kríž tých želaní vlastne v tom nepravom ja a že touto cestou nie. A tak ty máš vlastne na výber a môžeš to tou správnou cestou robiť. Tak som zvedavá. Ja som zistil, že Trump má inkarnačný kríž raja, takže... Áno, ja som to nechcela hovoriť. Akože môžeme tu vytiahnuť tieto mapy, ale to je iný príbeh. To ma tak pobavilo, keď si spomínal toho Hitlera, tak si hovorím, okej. Ale on bol manifestor 5.1, takže pozor, tam až nezasahujem. Áno, no. Takže akože toto, vieš, sú také veci, čo ma zaujímajú, lebo zase u vás, prečo sa pýtam na tie kríže zrovna vás je, že jak nemáte tú fixnosť, máte samozrejme vplyvy planet, takisto, hej, tých 30% teraz som zapla, čo sú vplyvy v tých oblastiach života. Ale keď to nie je zrovna v tých konšteláciách, ktoré vytvárajú v tele dráhy, tak ja si myslím, že na nejakej úrovni ten inkarnačný kríž môžete, keď sa tomu venujete, silnejšie vnímať, než možno my. Lebo my sa strašne, kto máme dráhy, sa fixujeme na tie dráhy. Buď vedomé, alebo nevedomé, alebo ich vyžarujeme. A u vás je proste určitá premenlivosť, kedy možno sa to dá prehliadnúť vďaka aj neviem, či nejak sa skúmate tie, akože ešte to asi na záver sa spýtam, ešte sa chcem Lenky spýtať, ale potom na tie tranzity planet ma zaujíma ešte sa potom spýtať, hej, tak to je ešte taká vec, čo potrebujem sa vás spýtať, no. Chcem sa ešte aj, Leničko, chce sa tebe zeptat ešte na ten inkarnačný kříž. Jo, ty máš takovej vlastne hodne populární
oblíbený, nebo jak bych to řekla, takový jako má velmi pozitivní konotaci, tak ty máš nádobu lásky, jo, což jsou brány v identitě tady, jo, dole. A zároveň jsou to brány všechny v identitě a zároveň jsou to brány, které tvoří velmi důležitý část roku, jo. 10 je zimní slunovrát, 15 je letní slunovrát, 25 je jarní rovnodennost a 46 je podzimní rovnodennost. Tak to je takový jako hodně zajímavý kříž. Tak jak tobě ty informace nějak pomohly, když ses tohle dověděla o tom kříži, nebo... Mhm. Možná, že to trošičku vysvětlilo třeba i to, že vlastně se to týká trošičku takové neosobní lásky a dala jsem to poslouchala jsem to i se svým mužem a něco jsem mu i o tom říkala a on říkal, jo, to je přesně ono, to je vždycky to, jak ti říkám, že já mám on vnímá, že já mám ráda i toho, kdo jde kolem branky jen tak. Tak mám stejně ráda jako mýho muže. Tak on mě to tak jako vždycky vyčítal. Tak tady jsme našli trošičku odpověď, jak to asi je a proč to tak je. Mhm. A že to tak nějakým způsobem prostě je. Víc to asi popsat neumím. Ale ještě mě třeba napadá i to, že se mně velice často stává, když se mě nějaký lidi s něčím svěřujou, ale on to může být třeba člověk, který ho vůbec neznám, s kterým si povídám třeba poprvé. Tak jako většinou úplně vždycky se dozvím, to jsem ještě nikdy nikomu neřekl. A vnímám, že tobě to prostě říct můžu. A moje jedna kamarádka, ta to úplně korunovala, ta mě nedávno říkala, já snad i kdybych někoho zabila, tak tobě bych to řekla. Že se bude mě cítit tak jakoby přijatý. Mhm. No, Jo. tak mám Bezpodmínečně, viď? Bezpodmínečně. tak, no. Ano. Protože ty máš, že jo, ty brány lásky jsou neosobní vlastně, ta 25 je bezpodmínečná láska, 46 naproti ní je brána lásky k tělu, 10 je brána lásky k životu nebo sebeláska a 15 je brána lásky ke kolektivu, k lidem, jo. Samozřejmě ano i ne, může tam být i negativní, jo, ale jsou to prostě ty témata a vlastně já tě taky tak vnímám, že ty jsi laskavá úplně ke všem. Já neznám někoho, ke komu ty bys nebyla laskavá, tak, ale nemusí to být pod tím tak úplně lení, ne? Nebo je to tak jako doopravdy ke všem, nebo je to v projevu chování? Určitě sleduju vzorce jakoby chování nebo projevy chování, to určitě, já jsem tam ten pozorovatel 3x nebo 4x, ale Ano. i jsem si vlastně všimla, že se umím napojit, tak samozřejmě, když jsem jakoby to takové bílé plátno, dá se říct, tak já se umím i napojit, umím mluvit i s lidmi třeba z různých vrstev, nebo jo, nebo třeba na slejzáku školy, tak já jsem se, prostě někdo se tam s jednou holkou prostě třeba vůbec nebavil a já jsem se najednou u ní nějak ocitla, úplně jsme se normálně jako přirozeně bavili a mě to až potom, možná i tím, jak mám tu meditativní mysl, tu 4, tak mě to potom až, já jdu na všecko tak jako odzadu trošičku, že to začínám jako nechám to jakoby rozvinout a až potom, až se to vlastně jako rozvine, tak já si můžu, až třeba doma, až přijdu domů prostě do klidu, tak já si teprve uvědomím, aha, proto to takhle bylo i zpětně třeba, jo, protože znovu opakuju, že ten human design znám jenom 3 roky a tak já si vlastně procházím život, dá se říct, zpětně do nějakých uzlů, do nějakých zvláštních situací a mám takový aha efekty. Aha, ono to vlastně bylo takhle. Já jsem to v tom tenkrát nepoznala, neuchopila a i zpětně jako něco, takový aha efekty mám zpětný. Mhm, mhm. Jo. Ale asi možná se ti děje, že tě jako všichni považují, že jsi jejich kamarádka, protože co nám tak ty v nádobě lásky, že vás si hodně jako lidi jako veřejně přisvojujou, víš, jako že jste všech, když jste jako laskaví ke všem, víš? A neumím moc hrát třeba taky roli jako zaměstnavatelky, jo. Muž mě třeba vždycky říkal, ty nemůžeš být s každým kamarádka. Tak to je možná i o tom, co říká, že mě to tak nějak jako jinak nejde. Jako, Jo, že mě některý zaměstnanci, mě z legrace manifestora mám zaměstnance. Když tam Růženka na začátku někdy říkala, že jí padá sanka, tak mě tak jako, já to používám taky často,
že mě jako padá pant Jo. a většinou to je před manifestorama. Jo, že fakt asi i vnímám, jak jsme s nima trošičku pucle, reflektor s manifestorem, tak já opravdu občas potkám úplně manifestora, takového manifestora ve své síle. Jo, a on mě jako může říct úplně jako paní šéfová. A já vím, jak to myslí, jo? On to tak jako paní šéfová v úvozovkách, jo? A dělá si trošičku tak jako srandu, jo? Jako, no, takže asi takhle, no. Mhm. Neumím hrát, neumím prostě být nějaká autorita. Neumím úplně. Jo, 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 jo. O vás se hodně říká, že vy vlastně šíříte bezpodmínečnou lásku, že jste takové jako kdyby kámen, který je vhozený do vody a vlastně ty vlny jdou od vás, jo. Ale velmi často se může dít, že vy necítíte, že se to dostává zpátky k vám, jo. Že jste spíš jako ladičem toho prostředí a vyzařovatelem těch vln, jo. A pak vlastně to, co přenesete na druhý, tak oni násobí a přenáší dál a dál a dál, jako ty kruhy na vodě. A vlastně ta láska, nebo to, co jste zaseli, se vám vrací, ale úplně od jiných lidí. Úplně od jiných, než byste vůbec čekala. Nebývá to jako v té běžné realitě, jako je, jako má dát ti dál, jo, vystřelím, vrátí se, jo. Není to ten kulečník, je to od tebe do prostoru. No, tak to je častý, co slýchám od manifestorů, vůbec kdo máte inkarnační kříž nádobu lásky, že vůbec nemusíte vidět, jako co jste zaseli, ono se to vrátí prostě odinut až teprve a i tam je ta jako neosobná láska, vlastně neosobní. Jo, že můžeš být laskavá na manžela, on na tebe zpátky není, ale je laskavější třeba na paní prostě na úřadě, jo, třeba. Jo. A ta, když obdržela to semínko laskavosti, který ty si ráno vyslala, tak ta je laskavější třeba na své děti doma. Jo. Jo. No. I se směju, když jste teď mluvila, takže já tady na ty svý gongy, já nahrávám z gongárny, protože mě je tady v tom prostředí jako moc dobře, je to takový vyladěný prostředí. A, tak vlastně já ty vibrace šířím opravdu těma gongama, jo, vlastně to je úplný plný zvukový rezonanční spektrum a vlastně tím, že já jsem ten hráč, který na ty gongy, tak se ty vlny ode mě opravdu šířejí, tak mě to teď přišlo takový zajímavý, jak jsi to popsala, tak to v tom vidím. Já jsem to chtěla ukázat, jo, aspoň u tebe na Instagramu, jak to vypadá vlastně. Určitě. Jestli chceš, klidně o tom něco řekni, jako to je prostě nádhera za mě, ale neumím o tom moc mluvit, jenom mám nějaký prožitek z tebe. Možná, jak je teď vidím jenom na obrazovce, tak mě napadá, že já mám kolem sebe samozřejmě i kolegy gongaře a když třeba přijdu ke kamarádce na její gongohraní, tak tam stojí vlastně partička těch gongů a možná, že je to taky o té neosobní lásce, že moje kamarádka se šla hnedka vítat s lidma, co tam byli, že někoho znala a já prostě vstoupím mezi tu partičku těch gongů a to jsou pro mě prostě entity, prostě tak já vždycky, jako já se jdu úplně, protože ta moje kamarádka má gongy jako i vysoko, takže ona má 2 nad sebou, má jich hodně, takže já vstoupím úplně tak jako do té party těch entit a mám takový k tomu jako úctu, jako takový slovo, jako braši, jako s váma pozdravit braši. Takže no, prostě ráda bych pozvala třeba i lidi, jakoby, teď nemyslím jenom k sobě, ale do světa gongů, že už v každém velkém městě je prostě nějaký gongový studium, kde vám udělají gongovou lázeň a je to prostě báječný, protože já vlastně nevím, kde v našem životě je takový místo, že všude, kam přijdete, tak vlastně něco jakoby musíte dělat, ale na ty gongy vlastně jenom přijdete, lehnete si a nemusíte opravdu, to je vlastně cílem nedělat vůbec nic a nechat se oblažit tím zvukem, vypnout všechny ty ostatní smysly, kromě třeba toho sluchu a vlastně přijímání i celým tělem a voda v nás přijímá vlastně ty vibrace, které ty gongy šířejí a děje se to vlastně jakoby samo, takže vlastně všude, kde jste jinde, si myslím, tak musíte tak jakoby trošku něco pro to dělat aktivně a tady opravdu jste jenom rozplynete se v tom živém bytí, v té přítomnosti. To říkáš moc hezky, protože já fakt u tebe mám pocit, že jako
prostě se k tobě člověk jakoby vejde, nebo že dáváš prostor, víš, jako úplně to je právě, jak nikomu nic netlačíš, až jsi taková úplně fluidní, protože i to lidi říkali na seminářích, že úplně mají pocit, že tam rozplynuli v té tvý energii, nebo co je zajímavé, co říkali hodně lidí je, že oni tě necítí, když projdeš kolem. Že ostatní lidi, když jsme leželi a měli zavřený oči, takže to cítí, že někdo jde. Ani když jde potichu. Ale že ty máš tak jemnou energii, že třeba se tam pak nám říkala, že něco tam upadla, něco tam zvedala a to bylo vedle někoho, kdo tam ležel a ten pán říkal, no vůbec, já vůbec nevím, že tam byla. Jo? Takže určitě máte nějakou jako jemnohmotnější energii, než třeba my. Tak to mi přijde taky dobře, že zmiňujeme tohle, že je to způsob relaxace ve vašem poli častokrát vlastně. Jo. A ono je to vlastně i způsob toho hráče na ty gongy. Já mám teďka udělaný jakoby lůžko relaxační pro jednoho posluchače nebo klienta a kolem mám skupinku gongů a já se mezi tím tak tiše pohybuju. Už jsem si vypozorovala, že musím mít i třeba takový kalhoty, který nešustějí, protože tam je vlastně cílem, aby ten klient vůbec nevěděl, odkud to přijde, aby nebyl skoro slyšet ani zvuk tou paličkou. Jo, to není jakoby kovový zvuk, to jsou takovýhle plyšoví miláčci. Takže vlastně já se snažím o to, aby vůbec nebyl slyšet ten zvuk, jakoby ten úder do toho gongu. A kolem toho klienta se vlastně začnou šířit ty vibrace ze všech stran a takže můj muž teď o víkendu říkal, jak to děláš, když seš jedna, já jsem měl pocit, že vás je tady najednou víc, že to hraje zleva, zprava, jak to můžu stíhat. Tak já využívám tomu, že ten gong zní třeba 3 minuty, takže vlastně pro mě to je vrcholná meditace. A já si vlastně nejlíp zamedituju, když uvedu ty druhý, protože my k sobě jdeme vlastně přes ty ostatní, tak to já hodně jakoby využívám. Já jsem dřív i vedla mluvené meditace, až jsem našla ty gongy, že ty gongy vlastně vypínají jako myšlenky. Tak já jsem to zkusila i na vlastní kůži a od té doby jsem říkala, prostě ne, to chci dělat. Takhle chci pracovat s lidma, takhle jako moje síla není úplně v mluveném slově, ale vlastně já se úplně nejlíp zrelaxuju a zamedituju si přes ty druhý lidi vlastně. Takhle to musím říct jednoduše. Ty si v akom meste? Že kde sa k tebe dá prísť? Asi se můžeme my si potom určitě domluvíme, jako já jsem na Pardubicku, ale už vlastně v každém velkém městě mám těch kolegů po České republice spousta. Aha. Je úplně fantastický, že existuje třeba takový projekt Puja a o tom vlastně lidi vůbec nevědí, co je možný, že my hrajeme třeba jednou ročně hraje 80 zemí na gongy za povznesení planety a za povznesení vědomí lidstva. A vlastně ty gongy se dají do takové skupinky, utvoří takový chrám a ty hráči se celou noc střídají a hrají na ty gongy a kolem nás je až 20 madrací a tam ležíme buď my sami hráči, my si většinou hrajeme pro sebe, protože on nikdo nepřijde třeba potom, jo. A za mě to je úplně vrcholná událost pro mě za celý rok. Tam jsem já, jako ty Braňo říká, že co jsi prožil, tak tam jsem já úplně ve svým jako prostředí a mně se potom ani nechce vracet zpátky do té reality, tam jsem já doma, jo, jako. Takže to je pro mě vrcholný a my se vlastně střídáme a každý hraje hodinu a potom jdeme spát, no to je úplně, takže máme madrace a hraje se v jednom tónu, v jedné vibrační vlně. A to je prostě neskutečný. Takže zvu do světa gongů kamkoliv v České republice, jo? Dá se to prostě najít. Veľmi dobre sa ťa počúva, keď o tom rozprávaš. A pekné sú tie fotky. Dobre sa na to pozerám. Děkuji. Ještě Lení, můžu se zeptat, to je jako každý rok stejný den, nebo kdy se hraje ta planeta, nebo kdy to je? Myslím, že to bývá 20. září a je možný, že to je i na víc místech České republiky, jo? To si teď nejsem úplně jistá a hraje prostě neskutečné množství. Jsme třeba na Zoomu, jsme třeba spolu, že se začíná a spojíme se třeba, vidíme, jak se připravují ostatní skupinky po celé planetě. Takže to je úžasný. A já jsem minule tam dostala takovou roli, že jsem byla průvodkyně procházkou jakoby po lese, protože jsem si trošku stěžovala, že předtím bychom se měli jít jakoby vyčistit, než začneme celou noc hrát. A já jsem si trošku stěžovala, že to lidi strašně prokecali. Takže já jsem to dostala v loni na starost.
No a byl úplně fantastický zážitek, protože na obloze, já jsem vysílala ty lidi po jednom, že ne, že půjdou v houfu, půjdou lesem po jednom, dají si okruh 2 kilometry a vybubnovala jsem je před tím šamanským bubnem. A normálně během té naší procházky, kdy já jsem neměla sebou mobil, protože to jsem všem doporučila, aby neměli mobil, tak na obloze, úplně na světle modré obloze bez mráčku, se objevil přes celý obzor jakoby nasvětlená sluncem páteř draka, ale úplně přes celou oblohu. Tak všichni se vrátili a byli naprosto z toho okouzlený, že prostě my hrajeme půdžu, která má působit prostě do 2 kilometrů okolí, možná ještě dál, to už jsem zapomněla, ale prostě opravdu ta páteř toho draka, všichni to viděli, byla přes celý obzor, jo, nikde ani mráček a tak to bylo takový fantastický. Hmm, krásný. Tak teď bychom se uložili a teď bys nám zahrála, ne? A šli bychom spinkat. Určitě. Super, To bych děkuji. ráda. Jo, no, tak přijďte někdy na seminář, my Leničku občas máme, když může, tak budeme rádi taky, protože Leni hned mě napadá zase, že mám něco na podzim Human Design klub setkání, víš, na Váňově statku, tak Mohli kdyby bychom se v září vidět, ano. že to by bylo krásné 25. až 28. září, kdo jste v Human Design klubu, tak tam to bude asi pro 30 lidí. A tam byl jako velký prostor, vy, tam by to šlo. Tam by to šlo určitě. Jo, No. super, děkuju. Tak Tak děkujeme děkuji. za úžasné okénko tady do zvuku. Tak když jsme teda na tom Instagrame, Braňo, já jsem chcela ještě teba ukázať, lebo ja nechodím veľmi na Instagram, ale toto, ako ty dávaš tie informácie, vo mne príde super ako výstižné, vzdelávacie, tak som to chcela vieš, keby si nám k tomu ešte niečo kľudne povedal, alebo jak. Jasné. Ono to moje Instagramové konto vzniklo tak, že jak som si prechádzal všetky možné materiály o human design, hľadal som zmienky o reflektoroch, tak som si začal tak nejak zbierať a vyberať si niektoré myšlienky, ktoré ma zaujali, vypisovať si ich. Potom si hovoril, že by som ich chcel vlastne mať niekde tak aj lepšie uložené, alebo možno ich aj zdieľať. A začal som vytvárať takéto nejaké príspevky. Je to samozrejme premostené potom aj nejakými mojimi obrázkami z prírody. Ale mňa fascinovalo, ako sa vyvíjalo to, čo Raoult rozprával o reflektoroch. Lebo ono sa to v čase dosť menilo. A to, čo hovoril, ako hovoril a čo bolo pre mňa úplne fascinujúce, že posledné, čo vlastne spomínal o reflektoroch, bol jeden kurz, ktorý sa volal Variable of Consciousness, niečo z Consciousness, nepamätám si presný názov. A dal facebookový post, kde zvolával akože reflektorov, že konečne má niečo pre nich, ako keby neviem, jak to presne nazval, ale že povedal tam je to, áno, je to calling all reflectors, reflectors are a key. A on proste chcel dotiahnuť nejakých reflektorov do nejakého takého pokusu, kde riešili variables a consciousness. A neviem, či deň alebo 2 dní na to, ako to zverejnil, tak umrel. A odtedy je dosť také ako teórie, teda čo to malo byť, lebo spomínaš niečo konečne uchopiteľné pre reflektov, ich nejaké pridané príspevok a niečo podobné. A druhá informácia, ktorú som zachytil v nejakých nahrávkach, bolo, že most of the mysteries are locked in the souls of reflectors. Že väčšina nejakých záhad je uzamknutá v dušiach vlastne reflektorov a častokrát spomína, že vlastne on už nemá čo povedať reflektorom viac, že budeme si to musieť sami reflektory zistiť. Pretože každý, kto má definíciu, nevie tam ísť, hej, nech je to kdekoľvek a že je na nás, aby sme to zistili a vlastne pre mňa sú také krôčiky k tomu zistiť, hej, že toto som si študoval, všetko, čo som vedel nájsť. Potom sa snažím prepájať s reflektormi a nejak to skúmať, či tam vidím nejaké vzorce v tom, ako fungujeme a kam to vlastne smeruje. Takže pre mňa tá zvedavosť, keď si spomínam to mentálne, tak ja zbieram nejaké informácie a veci a strašne rád by som na to prišiel, že čo teda je to ďalej, ako keby.
A jedna z informácií, ktorá stále som hľadal niečo praktické. Pán presne, ak si spomínal aj Zuzku Michalíkovú, že mne tiež robila výklad a vtedy som dostal prvé také uchopiteľné informácie, že OK, čo je toto stabilné, o čo sa viem oprieť. A vtedy ma upozorili jednak na ten profil, jednak na motivation color a ja som si to začínal všímať, viac som to experimentovať, aj to determination a mne v jednom bode, ak si spomínaš, niekedy tie reflektory povedia nejakú vetičku, ktorú proste nečakane. Ja si pamätám, že raz zo mňa vypadlo taká tá vec, že nepamätám si to presne, ale že tým, že reflektory nemajú žiadnu definíciu, tak ja mám pocit, že tá substructure, tie všetky veci, čo sú nižšie, sa ako keby ľahšie dostávajú na povrch. Hej? Že je to viac viditeľné, že sa to viac prejavuje. A toto je zatiaľ môj nejaký vnem z toho skúmania, čo poznám možno nejakých 20 reflektorov, či už osobne alebo online. A zatiaľ z toho teórie, tieto malá vzorka, sám viem tým, že mám matematický background, že potrebujem o mnoho väčšiu vzorku, takže keby mali nejaké reflektory chuť sa spojiť a hej, je to určite niečo, čo mňa zaujíma. Takže Koniec monológu. krásne, ďakujeme. Takže predpokladám, že ty máš motiváciu nádej. Hope. Áno. Hej, keďže tu je hopeful reflektor, hej? Takže Hej. to je super. Hej. Áno. Tak radí, lebo presne tak, aby ste sa spojili a vám to dalo zmysel a mohli ste si niektoré veci dieliať, ktoré my vôbec napríklad nechápeme, takže úplne OK. A pre mňa akože veľmi ďakujem za túto sondu, lebo to sú také zaujímavé veci, že ja to zase vnímam od seba tak, že my v nejakej svojej fixnosti vôbec to nie sme schopní nahliadnúť. My si myslíme, jak vieme, jak sú tie veci, vieš. A mňa vždycky aj ten bývalý manžel akože dobre vedel prebrať, prefackať, hej, vieš, ak to myslím, že ty kde si to vzala, akože si to myslíš, že to tak je. Vieš, takže za mňa, ako je to cenné, lebo vy vnímate proste, že sa niečo mení a premieňa a on mi aj mnohokrát v živote povedal, no ty si mala moja zlatá také svetlé záblesky, kedy som videl, že tam niečo mení konečne, hej. A to je zase super, lebo my každý žijeme v tom svojom Matrixe totálne zamknutý, vy máte svoj, my máme iný, hej, takže to len akože rešpekt, lebo proste čo iné sa s tým dá robiť, akože pre mňa to je ako wow vlastne toto, čo sa, akože ste ochotní zdieľať teraz a bavíme sa, lebo si viete predstaviť, že niekto má dieťa reflektora a zistil to a mám ich dosť klientov, možno 10 klientov stávajúcich, ktorí majú deti reflektorov, buď väčšinou okolo pubertálneho veku. Ako jak to je ako pre nich ťažké teraz, v tejto dobe, keď je tých informácií milión a oni si absolútne nevedia vybrať a počujú také mýty, hej, že im keď poviem, že je nejaká mandala a pohyb mesiaca po mandále a tak ďalej, tak im len zamotáte hlavu, hej, že oni vlastne potrebujú počuť toto vaše, obyčajné, že ste normálni ľudia z mesa a kostí, že oni sa ako keby nemusia báť, že pre Boha som porodila takoho, kto je jednorožec, jak si ty povedal, takže akože ďakujem, to je krásne. Tak za mňa asi takto, ja neviem, či vám napadá ešte niečo, čo to nezmienilo a je pre vás dôležité, aby sme to povedali. Určite ako budem rada, ak to z vás vypadne. Hej, čokoľvek ešte môžeme prebrať. Ja sama za seba chcem povedať, že sa teším, že sme sa tu stretli, že Lenka tak nádherne pozdielala o gongoch a že vnímam tú nádobu lásky a ja milujem tých ľudí. Môj otec je môj svokor, dokonca sú narodení v jeden deň, takže to v podstate nič není náhoda, že tak je. A som si stále mala na pamäti, že jak vlastne všetky zvieratá majú svoju mapu, aj bunka, má svoju nejakú mapku a dokonca aj kameň, a kameň má tu 25 bránu, nie? To je vlastne, kameň má 25 a to je nádherné, že tí ľudia vlastne aj cítia, že vnímajú tie kamene, ako keby boli živé. Tak som to počula, takže možno, že aj Lenka to tak vníma, že aj tie kameny držím. Vidíš, takže je to niečo... To som nevedela, No a je to úžasné a teším sa aj z Braňa, že tu podal tie náhľady a ja ešte raz ďakujem, jak som si prečítala všetky tie citáty tam, tak to bolo nádherné ráno a som ho preplakala, lebo to sú úžasné veci.
veľmi som vďačná za to, že vôbec sme mali možnosť zistiť, čo je human design. A veľmi ma zaujímalo, že či je nejak, že kedy sa k tomu každý ako keby pričuchne, lebo ja som vlastne mala také obrodenie okolo tej opozície Uránu, že to proste vlastne prišla, som mala niekedy v 22. a pol roka predtým sa mi to dostalo, mala som ten rozbor alebo výklad so Zuzkou, áno, a potom to už šlo a vnímam, že Braňo to teda musel oveľa skôr mať, neviem, možno tiež to bolo spojené možno s tým návratom Saturnu. Saturn, hej. A si to tak všímam, že v tých kurzoch ľudia rôzne to hlásia, že niekomu to prišlo ozaj pri tom prvom milníku, niekomu pri tom druhom, niekto sa možno až okolo tej 50-ky s tým stretne, že je to veľmi zaujímavé, že či k tomu niečo máš, Andy? Vieš, čo si aspoň pre mne dáva zmysel, že v dobe, kedy vlastne tie tranzity nastávajú, čo žije u Saturnu, kedy Saturn znovu stojí na tej istej pozícii, ako keď si sa narodila, hej? Lebo vtedy to je odpojenie od pupočnej šnúry z matky, z jednoty, z vesmíru do studenej reality, to je prvá facka. A druhá facka je odpojenie od 28,5 roku z rodiny pôvodu, z karmy rodinného konštelačného systému. Takže vtedy my sme znovu otvorení sa nechať reprogramovať, reimprintovať. To sú tranzity, hej? Lebo keď vlastne si pozrieš do svojej mapy, kedy tam stál Saturn, keď sa narodila a keď sa dostane za 28,5 roka znovu na to isté miesto, tak do teba, ako keby si sa otvorila, a do teba sa imprintuje momentálne postavenie planet. Takže tvoja saturnská mapa, alebo uranská, alebo chironská nie je nič iného, než dátum konštelácie planet dieťaťa narodenú v tú chvíľu. Takže na chvíľku dostávame nový imprint. Ale on netrvá večne, on tam neostáva do konca života. A je to zase také 3 momenty v živote, ten Saturn, Urán a Chiron, kedy máme šancu úplne niečo nové v nás stretnúť, ako keby sa reštartovať úplne novým spôsobom, nie tým fixným, alebo nie tým vašim, k tomu pristúpiť a veľmi rada, veľmi robím tranzitné návratové mapy, akože to ja úplne milujem. Myslím si, že to je ako preto, že mám rada astrológiu, že už tam potrebuješ vedieť význam planet. Nemôžeš povedať, že táto čiara znamená tú dráhu, to je málo. Potrebuješ povedať, čo ti to hitlo, vieš, v tom živote. Či hodnoty, či rozmýšľa, nemusíš vedieť už tú planetu, ale to si teraz úplne trafila tú otázku, si ma rozžiarila, lebo ja milujem tranzitné mapy a normálne tam je vtipné, že tam je vidieť príbeh, čo sa ti stal alebo stane. Hej? Takže tam je to silné, to isté uránska opozícia, zmena videnia sveta, hej? Z južného úzla do severného. Obidve operujú, ale aj tak zrazu vlastne nič sa nestalo vonku, a to je taká tá kryska stredného veku, hej, 39-44 je ten Urán, to je takéto, aha, ja sama vo vnútri to vidím inak a to nikto nespôsobil, vieš, toto je to husté na tom Urane. A inak uránska opozícia je vytvorená zase z obežnej dráhy Uranu, čo je 84 rokov, tam ako keby uránske tela a zhruba polka, hej, preto sa to volá uránska opozícia. A ja musím teda povedať, že u mňa to bolo mega dôležité, lebo ja som presne na deň v Urane, to som nevedela vtedy, že to je to, už som poznala dlhšie human design, ale nevedela som, že to je ono. Ja som odišla z letectva po 22 rokoch. Na ten deň. Až potom spätne, keď sme vo bicyklu robili moju mapu, tak ja v uránskom tranzite mám mystickú cestu celú. Ja ju normálne tam nemám, hej. Takže spolužiaci tam, akože wow, to čo tam máš. Takže potom som pochopila, prečo ja som musela odísť, vyčleniť sa z kmeňa, zmeniť život, hej. Takže ako tam väčšinou, keď vidíte ten tranzit, tak fakt úplne je to reštart určitého spôsobu a je tam nejaká lekcia, ktorú idete ako keby si zažiť a ako nikde nie je napísané. Niekto hovorí, že trvá krátko, niekto hovorí, že trvá až 3,5 roka, hej, že polku cykla od podmienenia. Sú rôzne názory. Nemyslím si, že jeden, ale určite sú to zaujímavé veci, aj čo zdieľate, že sa to v týchto obdobiach vám niečo dialo. To nemusí byť human design, to môže byť čokoľvek vo vašom živote takto zásadné. Hej. Takže určite. A Chiron je vlastne planetoid, ten je v mape vidieť, keď sa rozklikne postavenie planét, je tam napísaný, ale nie je v dizajne ako v tele, namaľovaný v tej štruktúre, lebo on neovplyvňuje energetické prúdenie, preto tam nie je. Preto tam nie je Chiron, Juno a tak ďalej. Ale je to vlastne
ten princíp toho zraneného liečiteľa a je to nejaká téma v živote, ktorú my máme, ktorú nevieme nikdy vyriešiť, vždycky tam je také ako latentné to zranenie, skryté. To je nejaké postavenie chirona v nevedomí aj vo vedomí. A potom chironský tranzit býva medzi 49 a 51 rokov, kedy ten chiron vlastne sa dostane na to isté miesto v mape, ako keď ste na oblohe, ako keď ste sa narodili. A tam zase býva akože mega téma. Ja mám dosť veľa ľudí okolo seba teraz v chirone a tam sa príde nový inkarnačný kríž podľa toho datumu, hej, kedy ťa to imprintuje. A to je fakt lekcia, akože ako býva veľká, hej, a v tomto veku okolo 50-ky to fakt ako ľudia už veľmi silno vnímajú, lebo to je jedno, či reflektor, projektor, manifestor, generátor, tak tam je už určitá zrelosť a určitý nadhľad ten chiron nesie, takže ako to aj ľudia, ktorí sú veľmi racionálni, hovoria, že ten chiron s nimi veľmi zahúpal, vieš, že to je akože silné, tak ja to mám skoro, ako čo skoro, už sa mi to blíži a som 6-2, takže držte mi palce, čakám teda zo šup zo strechy dolu, alebo z ústrania zase medzi ľudí, lebo aj toto znamená. A čo je náročné v chirone a hlavne u šestiek je, že sa hovorí, že sa ti postavia pred teba znovu tie veci, čo si do 29-ky nevyriešila, vieš. No a ja už teraz viem, čo to je. Ja som to strašne hlavou riešila, ja viem, čo je ten tranzit, aký budem mať a tak. Ale v oblasti, akej by som to nečakala a normálne je to vec, alebo vzťah, alebo ľudia, na ktorých ja som zabudla, že som ich na ceste už nechala dakde. Úplne som ich vypla z reality a normálne cink, cink, dobrý deň, sme tu znovu. A to ja mám ešte pred chironom, ale to je úplne, že akože halus. Že sa víš, že toto, že jak som to mohla, ja som to nevyriešila vtedy. Hej, nie tam fakt neuzavrané, nevypovedané veci, nedočistené. Ja som normálne tú časť tej histórie, mne sa vypla v hlave po 30-ke. Vydala som sa 2 deti, po Saturne, hej, najchytrejšia na planete, hej, mentálny vzor pre všetky. A normálne, a teraz zrazu, cink, cink, dobrý deň, tu som, pamätáš si na mňa? Takže akože husté. Tak som zvedavá, no, čo sa mi bude diať, tak možno, že pozdieľam potom niekedy, až to prebehne, ale teraz ešte to také, deje sa to, no. No, takže tak. Dobre. Keď si hovorila o týchto tranzitoch, ty by si vedela vlastne, mňa to zaujíma hodne, ale ma zaujíma vlastne taký ten príbeh, že vedela by si poviem jedného sedenia nejakého dlhšieho urobiť aj Saturn, aj Uran, aj Chiron? Hej? Určite. Hej. Vieš, na čom to u mňa závisí? Na tom flow toho človeka, čo sa pýta. Vieš, že keď je niekto zvedavý, zvídavý, vieš, zaujíma sa a keď má kapacitu to prijať, tak ja mám 23-43 telo štrukturované, vieš, zo mňa sa sypú veci, ja neviem, čo hovorím. Hej. Okay, ale závisí to veľmi na tom, ako ty to chceš vedieť, hej. Ruženka vie, o čom hovorím, lebo na tých kurzoch sa mi to deje, že k niekomu poviem veľmi máličko, a nikomu ma neviete zastaviť, lebo to je jeho, vieš, tá jeho túžba, tá jeho otvorenosť tomu. Takže akože dá sa určite na to pozrieť. Len vlastne, čo je vtipné je, že v tých tranzitných mapách sa hovorí veľa v princípoch, v kontextoch, hej, v princípoch. A ja neviem, čo sú za tým reálie. Chápeš, že ti hovorím nejaký príklad, hej, že čo stretneš toto, alebo na ja neviem, oblasti hodnôt ťa bude niekto atakovať zvonku, neviem, hej, napríklad, že tam máš kompromis tranzitu, hej, že máš niečo, neviem, bránu potrieb 19 a príde tranzit 1949 a vnúti ti iné fungovanie, ktoré budeš musieť akceptovať. Ale ja to hovorím principiálne, ja neviem reálie a tí ľudia sa strašne smejú, lebo oni mi hovoria tie reálie. Hej, jak mysel je asociatívna, tak väčšinou ten človek mi povie, jo, to je toto a napovie mi, vieš, takže ono sa to ako dobre rozvíja väčšinou, že sme konkrétni v tom príbehu, ale fakt to sú story, že úplne, ja potom posílam ten záznam a normálne si to pozerám, vieš, a hovorím, Ježiš, tu som mu dačo povedala a on mi povedal k tomu akože wow story, že potom ja z toho veľa čerpám, vieš, že keď niečo učím a vidím ja ten tranzit tom človeku, čo mu urobil, tak sa aj potom pýtam, môžem si schovať vašu mapu, že to premenujem, vieš, že tam nedám to meno a poviem, no napríklad túto pán riešil a úplne tí ľudia sú z toho akože, dáva to zmysel veľký, to je, až to je, vieš, čo možno desivé. Jak to dáva zmysel. Že to je úplne ako, že čože, že my sme takto naprogramovaní, hej, tak no akože dovidenia, no proste husté.
Celkom mám pocit, že sme to vyčerpali. Neviem, jak to vy vnímate. Alebo Lení, či ešte ty by si ráda niečo nám ešte ťa napadá? Nejenom mě napadlo, že vlastně já jsem ten human design taky potkala a 2 měsíce potom jsem měla Chirona. Takže vlastně, jo, tak vlastně, co jsi říkala, Růženko, tak mě vlastně taky takhle vlastně seplo a je to tak, no. Mhm. Wow. Takže sme vyčerpali všetky 3 možnosti, my traja. Tak to je potřeba říct, je to tak. Áno. A ja musím povedať, že ja som návrat Saturnu, keď sa do toho pozriem, tak to bol taký sakra, akože, jak sa hovorí, že prvá korekcia životnej cesty a to sa dialo. To sa dialo, teda masaker. Nechcem ísť do detailov, ale úplne som to... Presne, ten mesiac. Ach, Bože. A už to šlo. Ale vlastne na tom vidíme, jak nám bolo spravodlivo nadelené. Všetkým. Proste to je jedno, či sme vysoký, nízky, tučný, chudý, bohatý, chudobný. Proste, jaké tá ľudská bytosť nadizajnovaná. My neutečieme niektorým veciam, ktoré v tej mechanike proste sú. Len majú trošku iné kulisy a iné proste reálie, ale dejú sa úplne všetkým spravodlivo. Či žijeme na vysokej hore, či žijeme pod zemou, alebo v paláci, alebo v chatrči. Proste sa dejú, no. Tak mi to príde strašne ako cenné, že máme možnosť ako to vedieť. O tom vôbec, čo to je vlastne, lebo moja mama s obľubou hovorí, že akože to je polovica úspechu, je toto, že my máme kľudné mysle dosť toho, že keď hlava veľa vecí pochopí, tak veľa vecí sa v tom systéme celom skľudní, lebo prestaneme riešiť blbosti vlastne. A samozrejme sú vždycky témy, vždycky zvonku a tak, ale koľkokrát vnímam, že ľudia strávia život zapodievaním sa sami sebou, vecami, ktoré majú dosť pomerne fakt ako logické vysvetlenie, alebo je tá informácia dostupná a úplne tú kapacitu životnej sily, to čchy, doslova vyplácajú na to, hej, behom toho života. No. Takže... Na toto nadviažem, že ja si pamätám, keď som zistil svoju tú farbu motivácie, motivation color, a zistil som, že tá moja transferencia je guilt, vina, hej. Ty brďo, ja som sa rozreval jak malé decko, lebo mi prebehol celý ten môj doterajší život pred očami, že ten pocit viny, treba naprávať seba, ostatných, hej. A presne, jak tá Era hovorí, že to je vlastne tá motivation color, tá farba motivácie je nástroj na oslobodenie mysle, kde ja som prestal liať tú energiu do všetkých do tej transferencie a začal si to všímať a zastavovať. Mne sa zmenil život, lebo pretože to presne, ak sa hovorí, toľko energie, čo ja som lial do niečoho, čo bolo úplne zbytočné a nebolo moje, to bolo šialené. Krásne. Tak ďakujem veľmi pekne, akože ja by som to tak nechala pre dnešok. Som rada, že ste aj vydržali takto dlhšie, ďakujem veľmi pekne, lebo akože to sú super pomôcky pre všetkých a ja normálne viem, že sa s chuťou pozriem na to potom, až to dáme von, že len akože si to tak pozrieť, že si to navnímať, takže veľmi, veľmi vám ďakujem všetkým. A ja ďakujem za pozvanie. A ja Bolo to ďakujem. super. Tak prajem, nech sa nám všetkým darí a ľuďom by som veľmi popriala nikoho nevnímať v škatulke, nemať uzavreté tie veci, že ty si ten typ, ty si to, ten profil a toto. Len by som bola rada, aby nám to všetkým prinieslo ešte väčšiu zvedavosť, to skúmať, ako to máme skutočne, nie ako nám niekto tak kde napísal, hej, alebo nejaké číslo. Jo? Mne sa páčila vetička, že mať otvorenú myseľ, ale byť zároveň skeptický. Áno. Tak ju. Tak ďakujem veľmi pekne. Nech sa vám všetkým darí. Ahojte. Ahojte. Ahoj, pa, pa.